A teraz tu mám emulácovú milvku. Teraz aktuálne som najviac spokojná s tým, ako vyzerá moja tvár aj moja postava. A nemyslím si, že to je najlepšie, ako to kedy bolo, ale som najviac spokojná. No aký bol ten pôrod? Celý vlastne pôrod, ako tie kontrakcie, som tam bola sama. Zrazu ona, že nie, to rodíte. A ja, že čo? Takže prvú noc som bola bez nej. A ja ti hovorím, že to bolo strašné. Že keď som kojila, tak som plakala pri tom. Nie, že mi boli prsia. Ale že ak som musela sedieť, tam mňa strašne to bolo tam dole. Ja som nemohla spávať, lebo som mala úzkosť z toho, že čo keď sa mi niečo stane a nikto sa o ne nebude vedieť postarať tak ako ja. Pre mňa je to rodina taký ten ultimate goal a Honza akože je rád za nás strašne, ale občas ma tak zamrzí, že vieš, že nie sme tá rodina, chápeš, ten ultimate goal. Mala si niekedy manažera? Mala. A pri mi to akože zbytočné úprimne. Brala som rôzne látky, pretože som nerešpektovala svoje telo. Dávala som svoje telo hocikom, pretože som proste to nerešpektovala. Že som prestala brať také látky a piť a obkladať sa proste na piču ľuďmi. Chcela som rešpektovať samú seba, chcela som cvičiť, proste športovať, tak sa mi to mentálne zdravie strašne zlepšilo. Nie, že by som sa akože hanbila za to, že mám tie problémy, ale troška je áno. Ty si spomínala tie lieky, povedala by si niekedy, že si bola závislá na nejakých liekoch? Bolo mi dlho. Bol to pre teba taký safe space? Extrémne. Ale viem, že kebyže si ešte raz do huby proste tie benzáče dám, tak som skončila. Tie good parts boli super. A akým som bola človekom, to mi proste nechýba. Pretože som nebola človekom, na ktorý by som bola teraz hrdá, chápeš? Toto je pre mňa úplne strašný nezvyk. Hrozne dlho som tu nebola. No, takže ahojte, vítajte pri novej časti Na gauči na skle. A už s mojím tretíkrát hosťom Emou Lacovou. Počkaj. Ale Dori ti už. Trafila som. Vítaj. Ahoj. Ja som tu, dneska som tak nad tým rozmýšľala, ja som tu mala Emu Lacovú v divej fáze. Divý vec. Potom som tu mala Emu Lacovú tehotnú a teraz tu mám Emu Lacovú milvku. Čerstvú mamičku. Ako sa cítiš ako mamička milvka? Aktuálne strašne unavene. Takže ak budem znieť nejak troška pribudnuto, tak proste som iba strašne unavená. Ale celkovo sa mám super. A vieš to nejako skonkretizovať? Čo presne znamená super? Naplnená, cítim sa, že mám svoj purpose. Jak super po slovensky, svoju, nech nadávajú, svoju, no, že máš nejakú úlohu, nejakú úlohu v živote. Áno. Cítim sa proste, že som dôležitá pre niekoho. Cítim takú tú nekonečnú lásku, nekonečnú únavu. Napadlo mi, ako takú úplne, že prvú tému, ktorú by sme mohli prebrať, že ako a či sa zmenil tvoj vzťah k tvojim estetickým zákrokom, alebo celkovo názor na túto tému ako takú. Partnerom tohto podcastu je Človečina. Najobľúbenejšia komunikačná hra na Slovensku. Aktuálne vám na ňu platí aj zľavový kód na gauči 15 na 15% zľavu. Človečina má viaceré verzie, napríklad verziu pre mužov, pre biznis a týmy, pre páry, pre rodičov a deti a takisto aj Človečinu o sebaláske. Práve túto sebaláskavú edíciu sa hráme aj neskôr v podcaste, takže keep on listening a dozviete sa zaujímavé odpovede na zaujímavé otázky od Človečiny. Troška sa zmenil. V tom, že mám akože dceru, tak to úplne tak vnímam, že dobre, ona bude vidieť, čo so svojím telom robím ja, ako sa k sebe správam ja a chcem jej ísť dobrým príkladom. Takže nehovorím, že akože ťažké plastiky sú zlé a že už nikdy si nedám nič urobiť, ale vtedy som bola taká, že toto si dám. A teraz už viac premýšľam nad tým, že čo by som zmenila, či je to naozaj pre mňa také dôležité, či to nie je len nejaký proste rozmar a len tak, ale že to naozaj proste je niečo také, že áno, je to dôležité, oveľa mi to zlepší život. Ja som sa teraz kedy to bolo 2 týždne dozadu, som bola v New Yorku a tam som sa rozprávala s Drew Barrymore, my sme boli na natáčanie jej show a presne sme otvorili túto tému, lebo ona vlastne otvorila už počas tej show, ktorú mala a ona hovorila tiež, že ona má 2 dcery a ona má vlastne ja nemám ani koľko ona má rokov, okolo 40-ky niekde je a nemá vlastne že žiadnu úpravu na tvári vôbec. A mne to bolo strašne sympatické, lebo ja mám pocit, že v dnešnej dobe je to že strašne normalizované. Áno, je to strašne normalizované. A je to aj hrozne dostupné. Áno. A keď to nie je dostupné finančne, tak je milión súťaží. Každý druhý profil má súťaž proste opery, prsia, whatever. A mne sa strašne páčil aj taký ten jej názor na to, s ktorým ja sa veľmi stotožňujem, že presne aj ty si to vlastne načala, že to dieťa
a duplom, keď je to dievča, vlastne veľmi kopíruje tú mamu. No. Tú mamu. Ten vzor. A hrozne to vidím aj ja u nás doma, že ja sa strašne rada malujem a beriem to jednak ako súčasť mojej práce, že proste keď sa idem natáčať, tak chcem byť namalovaná a zároveň ma to baví. Hej. A už vidím na tých mojich deťoch, že proste malovátka včera po mne chcela, môžem si kúpiť nejaký nový rúž. Strašne teším, ja sa na už toto. strašne veľa. Teším úplne, ak si budeme spolu robiť vlasy. Ako jej budeš hovoriť o týchto veciach? Že keď nejdeme do tých extrémov teraz, že do tých dajme tomu plastické operácie alebo estetické zákroky, máš už premyslené, že ako s ňou budeš komunikovať tému, že make-up, úpravy, akože nejak sa stylovať a tak? Hej. Tak nebudeme k tomu nútiť samozrejme, ale takú idylku, že proste budeme si spolu robiť nejaký make-up, vlasy a takto a budem je to ako prezentovať ako self-care, že proste ja sa tak cítim dobre, mne to proste robí dobre, keď som upravená, tak proste moje sebavedomie je vyššie, ja sa cítim lepšie, mám lepšiu náladu a že keď jej to tiež bude zlepšovať náladu, tak jej to nebudem zakazovať, že nie, ty si moc malá, ty nesmieš toto, že ty ti povedať, tak experimentujú a hrajú sa a že ono sa nebude teraz vnímať ako nejak, jak to vníma spoločnosť, vieš, že neviem, teraz si dá linky a bude akože kurva, ono to bude vnímať, že proste maminka si robí linky, robíme si spolu linky, je to zábava, je to kreatívne, že chceme to takýmto štýlom, akože nejak. Vieš si predstaviť, že by z nej bola nejaká YouTube make-up artist niečo? Myslíš, že bude ešte niečo také, keď budú naše deti veľké? Ja vôbec neviem. Vôbec netuším, že to je to, že ja vôbec netuším, že aká ona bude, čo ju bude baviť, čo ju nebude baviť, ale proste nechcem ju k tomu nútiť. Že keď proste povie, že make-up ma nezaujíma, vlastne ma nezaujíma niečo, tak bude mi to ľúto. Ale nebudem ju k tomu nútiť a nebudem teraz taká, že no ty musíš byť teraz princezna. Hej, inak to sú také fázy potom, aspoň moje deti to tak majú, že majú fázy. Že fázy, kedy ich to vôbec nezaujíma a zrazu fázu, kedy nechcú nosiť nič iné, len šaty. A ja som, že preboha, čo sa to tu deje v tejto domácnosti. Ja chcem, aby to dieťa objavovalo a nechcem do toho nejak moc zasahovať. Akože ja som, že keby niečo zlé, tak áno, ale že takéto veci, čo sú také prirodzené, pekné, tak nechcem do toho nejak zasahovať, nech to dieťa sa akože objavuje, alebo ako to mám nazvať. Ja sa snažím mojim deťom komunikovať to, že presne, že ten make-up, že robíme preto, lebo nás to baví, lebo sa nám to páči, lebo presne už tá staršia začala mať také reči, že chcem sa namalovať, aby som bola krajšia a ja, že vôbec. Že toto proste nefunguje tu, že nikto z nás sa tu nemaluje na to, aby bol krajší. Ja troška, áno. Akože, áno, ale že snažím sa proste vysvetliť, že není to, že nie si pekná bez toho make-upu, ale proste, že vyzdvihuješ tým make-upom nejaké svoje pekné črty. Áno, presne. A takže akože už prišla táto debata vlastne oveľa skôr v našej domácnosti, ako som čakala, že príde. A pre mňa je v týchto všetkých témach veľmi takým tým nosným bodom to, že pre mňa je strašne dôležité, aby sme sa s deťmi na seba podobali. Že, vieš, že keď si predstavím, že by som napríklad, že mala by som strašne veľa toho spraveného na tvári a už by som nevyzerala vlastne, ako som vyzerala ja. A zrazu vidím tie deti a tie deti vlastne vôbec sa vo mne nevidia, lebo vieš, čo myslím? Už chápem, hej. A že toto je pre mňa strašne také, že keď sa pozriem na tie deti, tak mi prídu, že dokonalé. Že nič by som na nich nezmenila. A vlastne by ma asi mrzelo, keby oni chceli na sebe meniť tie veci, ktoré mne prídu, že dokonalé. Prečo si myslíš, že toľko z nás si príde nedokonalých? Neviem. Alebo že seba je človek vždycky taký najprísnejší. Neviem. Že ja som, odkedy si pamätám, som mala na sebe nejaké také, že som niečím spokojná, vždycky som proste nebola s niečím spokojná. A až teraz, po pôrode, čo je dosť vtipné, lebo po pôrode som bola najviac taká, vieš, že proste nemala som nejakú najlepšiu postavu takto, ale začala som byť najviac spokojná sama so sebou. Že teraz aktuálne, v tomto momente v mojom živote som najviac spokojná s tým, ako vyzerá moja tvár aj moja postava. A nemyslím si, že to je najlepšie, ako to kedy bolo, ale som najviac spokojná a mám najmenšiu potrebu aktuálne niečo na sebe meniť. Akože, keď dokojím, tak budem sedieť na prsia. Pretože ja som zvyknutá na moje malé, pevné prsia tu a toto je pre mňa strašne nezvyk. Takže to budem chcieť zmeniť, to viem, že budem chcieť zmeniť, ale necítim, že by som chcela zmeniť niečo, čo mám prirodzene a že by som to chcela nejak črtu zmeniť. Nemám taký pocit a som konečne tak byť spokojná sama so sebou. Z čoho si konkrétne myslíš, že vychádzalo u teba to, že si to predtým chcela zmeniť?
respektíve aj to, že si to vlastne zmenila. Lebo je strašne veľa dievčat. Ja keď som bola mladšia, ja som chcela, že nos by som si dala spraviť, lebo sa mi nepáči, lebo babka mi povedala, že keď som bola malá, tak som mala takový malinký nosánek a proste, že už ho očividne nemám. Tým chcela povedať. A tiež som proste rozmýšľala, že aj prsia, lebo som chcela vždy väčšie prsia a neviem čo. A mňa to všetko tak nejak vekom prešlo. A že vlastne u teba ale prišiel ten zlom, že vlastne v pomerne mladom veku si nazvem to, že pomerne veľa vecí na sebe zmenila vizuálne. Áno. Možno to tá sebeláska, že ja som sa moc asi nemala rada, keď tak spätne pozerám, že tá sebeláska tam chýbala. A teraz ja som sa nemala akoby za čo obdivovať, ale to tak nazvem, proste som na sebe nevidela veci, ktoré by som sa mohla obdivovať a nemala som sa až tak rada. A teraz mám väčšiu tú sebalásku a viem si povedať nejaké tie veci, že wow, toto si dala, toto si dokázala a tak sa cítim hodnotnejšie. Takže vlastne to nepotrebujem až tak kompenzovať už. A pomohlo ti tie úpravy k tej sebeláske, alebo stále nie, že? Trošku áno. Akože určite trošku áno, ale stále tam bolo, že viacej a viacej. A toto, vždy, keď som niečo akože si upravila, že dobre, toto je dan, tak som si našla niečo iné a niečo iné a niečo iné a nikdy som vlastne nebola spokojná. Nehovorím, že aj teraz akože nikdy nie som taká, že bože, toto by som si. Áno, samozrejme. A nehovorím, že teraz nikdy nedám už nič urobiť, ale nie je to také, že by som fakt na sebe všetko neznášala a že by som proste teraz každý týždeň chodila na kliniku. Keď sa vrátime teda k tomu, že naposledy si tu bola tehotná, keby si mala porovnať tvoje očakávania od tvojho pôrodu versus tvoj pôrod ako taký, čo sú také najväčšie? Sú tam vôbec nejaké rozdiely, alebo bolo to cca, ako si to predstavovala? Aj to bolo, ako som si predstavovala, aj nie. Ja som do toho šla so strašne pozitívnou energiou, čo by podľa mňa strašne pomohlo. Že ja som do toho šla, že sa nebojím, nič zle sa nemôže stať, všetko je super a teším sa. A tento mindset mi podľa mňa pomohol, pretože ten pôrod je dosť hard, ale tento mindset, čo som mala, tak fakt mi to pomáhalo, aby som proste šla ďalej a ďalej a ďalej. Nebolo to úplne tak, ako som si predstavovala, úplne rozprávkovo, ale myslím, že to bol celkom fajn pôrod. Ten koniec bol úplne super a našťastie proste neboli žiadne nejaké komplikácie. Takže akože overall by som to zhodnotila, že to bolo super, ale boli tam také mini veci akoby vnútri počas toho, ktoré by som vlastne urobila možno inak, alebo neboli podľa mojich predstav. No. Čo ti najviac pomohlo v rámci prípravy na porod podľa tvojho názoru na to, aby to bolo fajn? Určite ten pozitívny mindset. To, že proste som si vyhľadala informácie, mala som dulu, proste, že informácie mi to proste pomohlo, že viem sa, čo sa bude diať, viem, že proste to dám a to pozitívne naladenie. Proste to, že proste áno a to, že som sa tešila na to dieťa. Že fakt, že tento pozitívny mindset podľa mňa bol asi najdôležitejší. A tie informácie. Ja som sa teraz s niekým o tom rozprávala, ale presne toto je ten mom brain, ktorý mi nedovolí si spomenúť, že kto to vlastne bol. Ja zabudám na všetko stále to. Ja čakám, kedy to skončilo, ja už to mám asi 4 roky proste, alebo 5. A furt, ale dobré, akože medzi tým prišlo ešte jedno dieťa, ale že ja mám pocit, že dosahujem tak 40% mojej kapacity, čo sa týka rozprávania, rozmýšľania, spomínania. Ja niekedy neviem súvislú vetu vysloviť. Že vôbec. No a s niekým som sa o tom bavila. To niekto mi hovoril, že sa tak skôr akože spolieha na to, že no, že však že nechce si pozerať moc tie pôrodné tieto, lebo že uvidí negatívne veci a tak. Ja hovorím, že ale veď, už viem, s kým to bolo. Dobre. A ja som hovorila, že ale práve, že naopak, že ty sa musíš obklopiť tými pozitívnymi príkladmi toho a vlastne to ti prenastaví aj ten mindset a aj celkovo ten pohľad na tú tému a keď vidíš niečo negatívne, tak to skipneš alebo aj si vedome proste v hlave povieš, že OK, ale to je jeden z XY, prečo by sa to malo týkať zrovna mňa, že strašne veľa žien tak zatvára oči pred tými všetkými informáciami a sú také, že však lekári vedia, čo robia a pritom v zahraničí lekári pri porodoch ani nie sú bežne. Tie informácie mi pomohli. A čo sa týka tohto, že pozorne, ja som si pozrela aj negatívne porné príbehy, aj pozitívne, ale som bola delulu úplne. Som bola taká, že ja nebudem to negatívne, nie. Proste sa mi nestane. Ja som to proste bola taká, že som to proste aj neprimula, že nie. Že toto sa nestane. Ale zároveň si išla rodiť vlastne do pôrodnice štátnej. Áno. Čo, ak ja si dobre pamätám, tak jeden z tých faktorov bol, že Keby niečo. No ja som mala vysnívané bory, ale ja som rodila skôr, ako to sa stihlo celé otvoriť, blablabla. Takže to som mala ja vysnívané, pretože to tam to musí byť super.
Ale ja som nechcela ísť do nejakých tých súkromných, kde vlastne nemáš tú nemocnicu, pretože som sa proste bála. Že keď sa niečo stane, tak chcem, aby tam hneď proste boli ľudia, čo to dieťa zachránia. Že ja som mala strašný stres toho, že niečo sa stane a poviem si to vyššie do konca života. Takže som chcela, že dobre, si nebudem menej komfortne, ale keď niečo, tak to dieťa proste je na prvom mieste. Rodila si v Ružinove, ako to spätne hodnotíš, ten experience? Teraz nemyslím akože ten pôrod ako taký, ale tie všetky veci okolo toho. Vieš čo? Bola som príjemne prekvapená. Ja akože nemám moc rada slovenské zdravotníctvo, pozerám sa na neho všetko, proste uznajme, že nie je to moc fajn. Tie priestory boli hrozné. Proste áno, zastaralé, hnusné, proste to bolo otrasné. Ale personál ma strašne prekvapil, že som čakala fakt, že akože odporných ľudí, čo som počúvala, ale fakt, že pornú asistentku som mala super, aj tie sestričky dokonca nejaké dve možno boli nepríjemnejšie, ale väčšina bola nápomocných, proste keď som sa učila dojčiť, tak proste boli nápomocné a neviem, proste, že nebolo to ani na mňa nejaký hnusný. Že fakt to som cítila, že tí ľudia boli v pohode a to bolo pre mňa najdôležitejšie, že tí ľudia boli v pohode, takže to bolo pre mňa veľké pozitívum, že ľudia a toto super. Je niečo, čo ti vlastne nezaručí, to súkromná porodnica, lebo ja som bola zase v súkromnej a tiež nie každý tam bol úplne príjemný, takže to je vždy, že o ľuďoch. Hej, že tí ľudia, fakt to som si vážila, že tí ľudia boli fajn. To bolo super. No aký bol ten pôrod? Preveď nás tým procesom. Ja som sa v noci začala budiť, že ma proste boli brucho, ale mňa to už tak posledné dni stále pobolievalo, takže ja už som bola nejaké 2 dni po termíne, ja už som bola taká, že ja to serem, ja už to prdeli. Ja už, to boli najhoršie dni. Posledný do porodu, každý deň je týždeň, hrozné, otrasné. A začalo v noci, boli to brucho, ja že už neverím, to nie je to zase nejaká fejková ona, toto už nikdy neporodím. No a začala sa stupňovať od nejakej 3. v noci a o nejakej 7-8 ráno už som bola taká, že toto už sa mi nezdá. Začalo mi tam niečo vytekať. A nie akože plodová voda, ale nejaké veci. Okay. A začalo to byť pravidelné. A začalo byť aj také že to fakt začalo tak akože boleť tak viacej. Že som bola taká, že toto troška bolí, že som sa musela vždy tak, že už to nebolo príjemné. Tak som zavolala pornej asistentke. No a ona povedala, že to asi už rodím, takže v takej na obed okolo 12, keď sa to ešte viac rozbehne, že mám prísť. No a už sa mi to akože, už to bolo také, že intenzívnejšie, ale som mala strašný stres. Že proste, že čo keď porodím doma niečo... Ježiš, to je môj sen inak, že nestihnúť porodnicu a porodiť doma a už tam proste iba zostať. No to, ja som sa strašne bála. A to bolo jedna z tých akože chýb, čo som podľa mňa urobila, že som šla moc skoro do tej porodnice. Pretože už sa mi to začalo ako nejak rozbiehať, už to začalo byť fajn, dávala som si doma sprchu, neviem čo. A tá cesta do porodnice a v porodnici sa mi zastavil porod. Úplne, že zastavil sa a odkedy som tam prišla a niekoľko hodín na to som sa vôbec neotvárala nič, iba ma strašne všetko bolelo. Už som začala byť taká, vieš, trocha taká zúfala, vieš, lebo strašná bolesť a ja som, keď je to v nemocničnom prostredí, ja som sa nevedela uvoľniť. Nešlo mi sa uvoľniť a ja som namiesto tej bolesti, aby som príjmula, ja som sa bránila. Ja som sa tej bolesti bránila, ja som len takto ležala krči, a takto som ležela v krči a proste ani som sa nehýbala, ani som sa nejak nesnažila, nič, proste som len ležela a chcela som proste, aby to skončilo. Že to bola taká najhoršia časť, lebo ani Honza tam nemohol byť. Fakt? Že Ružinov je jeden z tých, kde on vlastne môže byť až pri pôrode ako takom. Takže to bolo pre mňa najhoršie, že ten celý vlastne pôrod, takový tie kontrakcie, som tam bola sama v tom nemocničnom prostredí, bez neho. Vtedy by si ho najviac potrebovala. Áno, že ja som sa nevedela otvárala, som sa nevedela uvoľniť, som bola v strašnom krči a už som bola taká, že proste ja to nedávam, že to proste bolí, ja sa neviem uvoľniť, proste pichnite mi tú epidurálku. Tak vypichli epidurál a konečne som sa uvoľnila. Proste lahla som si, konečne som si na chvíľu pospala, lebo ja som bola tak unavená, že som ani nevidela. A lahla som si a proste tak som tak zadriemala. A už zavolali aj Honzu, že asi to na chvíľu akože potom bude. No on sa niekde kupoval nejaké jedlo, všetci boli preč, už bolo akože večer, všade tma. Ja si spím a sa zobudím a to ja som taká, že čo to je? Čo to je? Že ja sa asi pokakám proste, že ja potrebujem ísť na vecko strašne súrne. A volám na tú pornoasistentku, že ja musím ísť na záchod, prepáčte, ale proste toto je strašne súrne, toto bude hrozné, ja potrebujem. A že preboha, že zrazu z toho ničoho otvorenia, zrazu full on, proste, že som bola otvorená. Ten epidurál mne strašne dobre pichli. Že fakt, ja som z toho, že som sa neotvorila nič, tak do 2 hodín som sa full otvorila, oddychla som si, úplne super to bolo. No a zrazu ona, že nie, to rodíte. A ja, že čo? Už? Nie, ja som sa teraz zobudená, taká úplne mimo, oťapená z toho. Ja, že čo to už nie, toto nie. Tak rýchlo volám Honzimu, že poď hore. A keď došiel, tak už hlavička sa tlačila.
A to samotné tlačenie bolo akože strašne rýchle, že to 10 minút ani nie a bola vonku. Až tak úplne si to nepamätám, že mám to také strašne akože zahmlené, ale viem, že keď mi akože dali, že to bol extrémny pocit, že to bolo super, že wow, že neviem to ani opísať ten pocit, že som to v živote nezažila. Plakala si? Strašne som plakala, úplne takto mi šli slzy. Keď som sa rozplakala, potom sa dogrcala. A Honzi plakal? Plakal. Akože ja si to nepamätám. Nevidela. Ja som to videla hovorilo iba ju. toho Oscara vlastne, že plakal. Že plakal, ale som to akože nezachytila, ale plakal. A ja som plakala a to bolo super. A potom vlastne ty si porodila, mali ste nejaký bonding asi? Áno, bola akože malinká 2 hodiny na mne a čuskala si ma a bolo také cute celé. A potom bolo čo? No potom mi ju zobrali, pretože ona sa pri porodení natýchla mojej krvi. Niečo s tým, že proste, jak ten porod sa z ničoho nič pustí, mi sa podľa voda aj pustila až pri porode. Takže ako to bolo rýchle, takže niečo sa jej, akože, tak si ju zobrali pre istotu, proste, či sa niečo akože nestalo. Takže prvú noc som bola bez nej. A ja ti hovorím, že to bolo strašné. To bolo strašné, že ja som úplne plakala, to bolo hrozné. A potom, keď mi ju dali, tak to bolo úplne, že konečne ju mám, moju malú bublinku. A potom si ju mohla mať pri sebe? Už celý čas? Potom, poslednú noc som už mala aj celú noc pri sebe, ale tam sa nedalo spať v tej nemocnici. Bola si sama? Nebola si sama? Bola som s babou, super baba. Okay. Úplne, že sme si sadli, tiež taká mladšia, takže to bolo super. Aj mala strašne zlatého akože synčeka, takže to bolo fajn, ale z tej noci, keď neplakalo tvoje dieťa, plakalo iné dieťa. Ja som nespala a ja som z tej nemocnice už celý strašný domov, pretože ja už som nevidela poriadne proste z toho strašnej únavy. Ja som už nevedela proste existovať. Ja som už len plakala, že proste mi sa už nedalo existovať. Že z tej hodiny spánku denne sa nedalo. To sa nedalo. Takže to už som chcela ísť domov. A odišla si klasicky, že vtedy, keď ťa pustili. Po tých 3 dňoch, hej. Si presne toto pamätám z tej pôrodnice. Presne tieto pocity, že proste ja už potrebujem byť doma. Ale som každú sekundu, už som mi doma. A keď som prišla domov, to sa všetko opadlo a hlavne sa hneď láhnuť a zaspala som. Preto som pri druhom pôrode vlastne nezostala v tej pôrodnici vôbec, lebo som vedela, že doma si oddychnem 1000-krát lepšie. Ja som si neoddychla v tej pôrodnici. Presne toto bolo u mňa, že ja som porodila na obed a ja som tú prvú noc nedokázala zaspať, lebo som bola plná proste ešte endorfínov z toho pôrodu a proste nové bábätko a neviem čo a chcela som ju mať proste pri sebe. Druhý deň prišla tá únava, lenže zároveň na ňu prišiel hlad, takže ona proste celú noc iba revala alebo chcela byť na prse a ja, že what the fuck is happening, že proste ja si potrebujem pospať. A vlastne, asi až doma som si pospala, ale už tiež je to celé taký blur, vlastne kvôli tej únave a kvôli tomu. Prvé 2 mesiace poriadne nepamätám. Ja to som sa chcela spýtať, že či si odtedy oddychla, actually. Nie. Ja nechápem, že ako to, že 7 mesiacov idem na tom, že som jednu jedinú noc nespala celú. Že jednu jedinú noc som nespala celú noc a ja som veľmi spavý človek. Ja potrebujem spánok, na to by som fungovalo, keď nemám spánok, som nervózna, podražená. Ja som prvé 2 mesiace mala furt horúčky, lebo moje telo je proste slabšie a keď som unavená, tak hneď proste padám. A ja som mala furt horúčky, mne bolo furt hrozne, že boli ma furt oči, mi sa špatne, zle sa mi videlo, že akože na mňa to fakt doliehala tá únava. A ja sa 2 mesiace proste poriadne nepamätám, lebo som bola úplne mimo. A taktiež to, jak ma bolela pipina, to bolo hrozné, to som nečakala. To som nečakala, že to poporné akože zranenie, že to tak strašne bolí. Že ja som mala chuť si to tam... Hrozné to bolo. Toto som ja napríklad vôbec nezažila, vlastne ani pri jednom pôrode. Mňa to nebolelo dole vôbec. A bola som na mňa aj tá spolubývajúca na izbe pozerala potom, lebo ja som vlastne porodila, bol tam celý čas so mnou Viktor. A v Kochu je to tak, že od rána do večera môžeš mať návštevy, čiže bol tam Viktor, potom prišiel zvyšok mojej rodiny, že furt tam niekto bol a až večer sme sa nejak tak začali rozprávať a sme sa tak rozprávali, že proste neviem, koľko kíl malo moje dieťa, jej dieťa a tak. A ona proste na mňa potom tak pozerá, že ja nechápem, že ty od začiatku sedíš. Ja som nevedela. Mne to nešlo. A ja som vlastne potom pochopila, že tým, že ja som nemala vlastne ani poranenie, ani ma nenastrihavali, ani nič, tak vlastne som
z tohto hľadiska to mala o mnoho easier ako väčšina žien, lebo ona si reálne nevedela sadnúť. Ja som nevedela sedieť a naše bolo, že učíš sa vlastne kojiť. A ja som sa učila kojiť, pretože som sedela a ja som, to ťa bolí. Áno. A musíš kojiť a každú chvíľu musíš kojiť a ja som nevedela sedieť. Takže keď som kojila, tak ja som plakala pri tom. Nie, že mi boli prsia, ale že ak som musela sedieť, tak mňa strašne to bolelo tam dole. A hlavne vieš, že keď mama zaplakala, musela sa posadiť, zobrať si ju a znamená posadiť a furt to posadenie a ja som proste bola taká, že Pane Bože, ešte raz sa posadím a proste zomriem. Že to bolo hrozné, no. Čo to si nečakala? To som nečakala, že to takto môže boleť. V podcaste s Oskarom ste hovorili, že ste nevydržali celé 600 nedelie. Bolo to pre teba ťažké to vydržať? Alebo teda, že... Vieš čo, ani nie. Ten prvý mesiac to bolo také, že fakt som ani nemala až tak chuť, lebo proste to všetko. Ale potom, keď už to akože po tom mesiaci tak urovnávalo, tak už som akože aj mala. Hej, že už to prišlo aj na teba. Už to prišlo aj na mňa. Ja som akože veľmi akože sexuálny človek, keď niekoho proste ľúbim a som v nejakým vzťahu, tak proste ja mám rada sex. Ale potom po porode to chvíľu som bola taká, že keď si predstavím, že by sa niečo tam dole dialo, tak mám chuť zabíjať. Že vôbec to nie. Ale potom mesiaci, keď už to akože prestalo bolieť, tak už som bola taká, že... A ty si spomínala, ale že ten prvý sex po tom porode ťa bolel. Dosť to bolelo. Dosť to bolelo. Do you wish to have waited longer? Alebo že nie. Neješiš? Okay. To nie, lebo ono to bolelo ďalší mesiac a pol to bolelo. Že no to, teraz už to je v pohode, ale akože dosť dlho potom to ešte bolelo. A cítila som to, akože dosť to bolelo. Že bolo to ale nepríjemné. túžba bola silnejšia. Je tak. Ty si tam spomínala aj to, že by si rodila kľudne znovu. Si vrátane mňa jeden z mála ľudí, ktorí to takto majú, že tehotenstvo, not really, pôrod, kedykoľvek. Byť tehotná je pre mňa, že si predstavíš, že by som musela byť znova tehotná, to je pre mňa normálne, že sa mi chce grcať, ale akože pôrod, nie je to ľahké, toto vôbec nehovorím, že je to ľahké, alebo že som si to, že to pre mňa bolo ľahké, tiež som to akože nedávala, ale predstava toho, že by som znova rodila, ma nedesí. Predstava ďalšieho tehotenstva ma desí. Veľmi. A túžba ďalšieho dieťaťa je kde na nejakej škále? Po dnešku, čo som nespala celú noc, mínus. Ja som sa striedať. Keď mám s ňou dobrý deň, tak ja som taká, že ja chcem ďalší 5 detí. A keď je zlý deň, tak som taká, že nikdy. Už máme jedno hotovo. Že strašne to záleží podľa toho, že ako sa cítim. No. Áno. Ja si pamätám presne tie fázy, keď tak horšie spali tie deti. A presne som Viktorovi v noci taká rozjebaná hovorila, že toto si už nikdy nespravím. Že to proste v ten moment si sa tak spýtaš, že pre pána. Že to čo som to kurva namočila, proste, čo sa to deje. No. Presne. Aké boli teda, prvé 2 mesiace boli taký blur, ale keby si mala ty teraz spätne zhodnotiť, že ako si sa ty vlastne zžila s tým materstvom, čo bolo také, že najťažšie, čo bolo naopak úplne prirodzené? Ja keď sa spätne pozriem, ja som za seba strašne prekvapená. Že ja som to tak dávala. Že ja som taká, že čo prosím? že čože? Že keď si predstavíš, že by sa znova dialo to, čo na začiatku, lebo to lepšie. Teraz je to lepšie a nedávam to. A na začiatku ja som išla na taký, ja som proste dala taký mód, že teraz som mama a idem to dokonale robiť a ja som proste šla jak robot. Išla si na tie hormóny. Ja som šla, áno. Bohužiaľ teraz už vypršali a už ma tá tvrdá realita dostihla, ale na začiatku ja som proste išla takto, pretože proste ja som bola tak nastavená a ja som to bola ako také poslanie a ja som úplne bola proste, že 10 z 10. A potom prišiel ten pol rok a ja som, dopadlo to na mňa celé. Mala som taký strašný, že breakdown. Že proste, že dieťa, domácnosť, práca, snažím sa akože ja nejak vyzerať, snažím sa o seba nejak starať. A to proste všetko mi dopadlo, lebo to sa nedá robiť všetko. A ja som myslela, že to dá, že budem super žena a budem mať všetko a všetko budem mať doma čisto a dieťa bude stále spokojné a ja budem stále spokojná a budem mať zase toľko kiličo predtým a budem mať, ja neviem, tehličky a že to proste všetko dá, lebo to nejaké Instagramové one to dávajú, tak to dávam ja. No hovno, nedá sa to dlhodobo tak ťahať a proste mala som pár breakdownov a takto. A teraz sa snažím akože tak pozvolnejšie. A som sa cítila strašne, predtým som sa cítila strašne zle do seba, keď som si pýtala pomoc. Alebo keď som proste si dávala nejaký ten oddych, break, ja som sa opäť cítila to strašne guilty. A teraz už som taká, že nie. Proste ja sa zaslúžim, že to trošku som si prežila a zaslúžim si to. Že už sa proste za to nechcem tak guilt tripovať, ako som sa predtým, pretože proste ja som sa cítila zle za to.
že teraz si idem oddychnúť, alebo že som si teraz idem do fitka. Že vlastne, chápeš, že nebolo, že teraz si idem na kavičku s kamoškami. Ja som na kavičku s kamoškami, odkedy sa mala narodila, nebola. Sama. Nebola. Takže troška som sa posťažovala. Ja som strašne rada, že to odznelo, pretože mám pocit, že strašne veľa žien toto rieši. A aj mne sa veľakrát stalo, že proste ženy písali, že ako to všetko zvládáš a neviem čo ja, že nezvládam. Že proste ja som si musela určiť priority a pre mňa tie priority boli proste, že deti, práca. Lebo proste v prvom rade som mama, vždy som v prvom rade mama a v druhom rade proste chcem tie deti niečím živiť, musím zarobiť. A keby aj sa mi stalo, a však bola proste aj verejná kauza, kedy ma Zúza Plačková šikanovala za to, že mám neupratanú domácnosť. Ja som to úplne nepochopila, ja som nejak nevidela. No to ani nechceš chápať. To sa nedá pochopiť. To bolo úplne, že out of nowhere a úplne zbytočné. Keby vidíš, ako dneska ráno to u nás vyzeralo. Ja sa snažím udržať poriadok, pretože som taká, že to mám rada, ale súdniky to proste nedá. A súdniky to u nás vyzerá, že tip-top a súdniky to u nás vyzerá, že si vyšiel z chlieva proste. A je to proste bohužiaľ tak. Ne? A má to tak strašne veľa žien. A práve keď bola táto kauza a keď akože toto bolo použité voči mne, tak akože na prvú som sa ja cítila, že ježišmaria preboha, že neviem čo, ale potom si hovorím, že kurník šopa, že proste I'm doing my best a tá domácnosť proste nie je u mňa na prvom mieste a napriek tomu sa snažím proste v tej domácnosti udržiavať ten poriadok, ale reálne v tých podmienkach, v ktorých my fungujeme, alebo sme fungovali, to proste robila som najlepšie, ako som vedela. Nemala som vtedy peniaze na to, aby nám pravidelne chodil niekto upratovať. Teraz už mám, takže tá domácnosť logicky vyzerá inak, keď tam každý druhý týždeň niekto je. Ale mne vtedy strašne veľa žien písalo, že ako keby, že aj oni sa cítili napadnuté vlastne týmto typom kritiky, že ja keby... To musíme všetko robiť. Áno. A ono sa to nedá. A ono sa to nedá a ani v tom nastavení, ktoré som mala ja, že na tom prvom mieste boli vlastne deti a práca a myslela som si, že okej, že takto to je a všetko ostatné, však na to bude čas neskôr. Tiež sa to nedá. Proste ja som sa dlhodobo snažila byť, že 100% matka a 100% pracujúca žena zároveň. Nevedela som tie dva svety ani ako keby oddeliť, robila som to všetko nejako tak naraz a som to tak mixovala, že a teraz deti a pritom toto postujem a neviem čo a hento toto a normálne mi to, že takto mi to padlo na hlavu. Mesiac a pol som netočila žiaden podcast, totálne som okresala svoje ostatné aktivity a zistila som, že akože to sa nedá, že proste ja musím si vyhradiť aj čas na seba, aby som bola mentálne v poriadku na to, aby som vedela sa venovať napríklad tej práci alebo tým deťom oveľa plnohodnotnejšie, ako keď riešim iba tieto dve veci. Potom, pre Boha, akože musím sa venovať aj tomu vzťahu nejakým spôsobom. To, jak my sme sa s mojím mužom odcudzili za posledný rok a pol, 2, akože to je že hrozné. To aj my vnímame, že nevieme si na seba nájsť akoby čas. Keď už ho máme, tak sme obaja takí unavení, že len proste ležíme a sme takí, že čo? Preto ja sa snažím, proste aby sme išli občas na rande a tak to púšťujem, pretože vždy sa potom cítime znova lepšie, že vždy, keď proste sme celý týždeň a zo seba otrávení a potom ideme na také rande, alebo proste si robíme čas pre seba, tak znova sa tak spojíme a potom znova sa môžeme rozdeľovať a potom sa znova spojíme a znova sa môžeme rozdeľovať. Takže to je akože podstatné podľa mňa ten vzťah nejak udržovať, pretože keď sa nám ten vzťah tak rozbije, tak sa viacej hádame. A teraz to ešte to dieťa ako nevníma, ale už pôjde z toho veku, keď si to bude všímať, že sa hašteríme. A to neviem ešte, ako budem riešiť, pretože my sme veľmi hašteriví. Že kričíte? To zase nie úplne. To akože, keď kričíme tak, že keď je úplne že najhoršie, že to ja neznášam akože kričanie, ale ako do seba ideme stále. Vieš, že sa podpichujeme a zase sa potom udobríme, podpichujeme, ale my sme takí, že ani jeden si nenechá srať na hlavu z nás dvoch. Takže obaja si potrebujeme tú našu pravdu dosadiť, takže sa často akože tak... Áno, že máte také škriepky. Áno. Škriepky. Dobre. Takže neviem, ako to budem riešiť, keď budem malá väčšia, lebo nechcem, by to videla, ale zase ja neznášam zametať veci pod koberec. Niečo sa deje a ja sa potrebujem s tým partnerom vyriešiť. Proste toto mi vadí, tak to proste poviem. A ja sa nebudem tváriť, že to nedeje. Proste ja ti to musím povedať a musím to raz povyčítať a proste potom sa posuniem ďalej.
Ja nemôžem proste to takto pozametať. Nie, ja neviem. No my sme s mojím mužom presne opak v tomto, že on je vlastne z domácnosti, kde sa vlastne neriešili veci, alebo on podľa mňa nikdy nevidel jeho rodičov v nejakom spore. Čo tiež nie je dobré, lebo tie spory sú prirodzená súčasť života a proste musíš vidieť, že dvaja ľudia, keď majú spor, tak ho nejako riešia proste. A ja mám zase presný opak, že u nás proste sa akože, no naši do seba idú za všetko, ale to už je také, že už mám pocit, že proste, že si vadia. A že takto si to dávajú najavo a kvôli takým blbostiam a aj sa veľa u nás akože kričalo a ja som kričala, my sme po sebe kričali s rodičmi, keď sme sa hádali a trieskala som dverami a tak. A keby si hľadáme v tom taký ten nejaký middle ground s tým mojim mužom, a tiež je to pre mňa také, že na jednu stranu sa nechcem hádať pred deťmi, ale na druhú stranu nechcem, aby si mysleli, že proste, že to neexistuje. A práve, existuje. Že ako keby chcem vidieť, že teda chcem, aby videli, že áno, môžeme mať konflikt, ale vyrozprávame si ho a fungujeme ďalej. A takisto sa snažím vlastne riešiť konflikty aj s nimi ako takými, lebo akože už sú nejaké, že proste ak na seba kričíme, malé deti kričia veľa, tak proste potom sa ospravedlníme, vysvetlíme si to a tak, že proste ich učiť, že ten konflikt je zdravý, ak z neho vieme sa niekam posunúť ďalej. Ďalej, vyriešiť ho. To sa mi teraz stalo, bože môj. 2 dní dozadu, tak malá bola od rána proste, ja som bola nevyspaná, ona bola od rána nepríjemná a prvýkrát som bola taká, že fakt som pocitila, že som nahnevaná. Teraz som to necítila a fakt som bola taká, že bože, taký človečík už začína akože vnímať, že nevníma úplne, ale som to už vnímam proste ako človeka. Áno. No a úplne som proste mala taký, že fakt na ňu hnev a úplne som proste mala chuť na ňu nakričať, navrieskať proste takto a úplne som sa tak zlakla pre Boha týchto emócií, že proste, že čo to je, že proste takáto nechcem byť, že toto vôbec, že aj keď potom akože som bola na ňu nahnevaná, tak potom som si ju ňuňkala a ťuťkala, bola taká, že bože, moje zlatičko, moje bábätko, ja ťa tak strašne ľúbim a takto, že povedané dôležité, že aj keď ti buchnú tie nervy, lebo si iba človek, môže sa stať, že ti buchnú nervy, že nemôžeš sa to bičovať, ale potom k tomu dieťaťu, že prepáč. Mrzí ma to, som iba človek, ľúbim ťa, si moje úžasné bábätko, neviem čo, že proste k tomu dieťaťu, že to nie je normálne. Áno, že to nie je štandard proste vrieskať po deťoch napríklad. Že nie je to správne, ale proste môže sa tomu niečo stať. Proste bohužiaľ som iba človek, i na to mám strašne moc. Občas mám pocit, že úplne, že vybuchnem jak sopka, ale takéto uvedomenie, že takéto ego potlačiť a povedať si, dobre, proste toto bola moja chyba, nemohla som takto zareagovať, som dospelá osoba, toto je iba dieťa, ja mám vedieť proste sa ovládať a proste tomu dieťaťu povedať, že prepáč. Áno. Ja si myslím, že toto je jeden z najväčších rozdielov medzi našou generáciou a generáciou našich rodičov. Naši rodičia, vieš, oni akoby to je podradné povedať dieťaťu prepáč a ukázať tú slabosť. Lebo oni chceli vyzerať neomylní. Áno, presne, som si myslela, že moji rodičia sú dokonalí a že nerobia nikdy chyby. Čo je úplný bullshit proste. Úplný bullshit. A cítim sa zo seba zle, že ja tie chyby robím a sú mi stále vyčítané. Áno. A že oni akoby nerobia tie chyby a aj keď som si myslela, že som myslela krivda, nebolo mi povedané prepáč, tak tá krivda vo mne ostala. Presne. A možno práve keby ti bolo povedané prepáč, tak proste to nezostane v tebe, ale nejakým spôsobom to spracuješ. Takže presne toto chcem, že a sa nevyhnem tomu, že mi proste niekedy rúpnú nervy. Proste ja som veľmi taká osoba emocionálna, ale môžem potom tie následky znášať ako dospelá osoba a proste povedať to prepáč. Má to tak aj tvoj partner? On má veľký problém s týmto. On má akože takéto mužské ego. A aj keď sa my dve hašteríme a nakoniec to vidie, že keď z toho vidie, že on mal pravdu, tak ja mu viem povedať. Prepáč, mýlila som sa, blablabla. Robí mi to troška problém, ale viem to. Ale on má také tie pohľady, kedy je taký, že uzná mi to, ale ja som taká, že a povieš mi prepáč? Že vidím, že si to uvedomil, že áno, mala som pravdu, ale to ego mu strašne robí problém. Je mu ťažké to dať von. Dať to najavo. A uvidím, že ako to bude, keď bude malá staršia. Že akože chcem, aby tiež vedeli povedať prepáč takto, ale uvidíme, že tako to bude, lebo on to vníma trošku iné. On je celkovo, on je z dediny a on má takú akože taký že ráznejšiu výchovu, ako som nazvala. A ja som viac taká ťuťuli, aby sme ju nepokazili, aby toto, nie, moc nemám moc toto, papa, hento, ale taký, že no, toto dáme, to bude pohode, Ježiš, moc stresuješ. On stále hovorí, že proste ty strašne stresuješ, ale akože je to pravda. My zaspávame
A ja trikrát skúsim, či nie studená, či nie moc horúca, či má zapnutý ten spací vak, či má toto nastavené, či hento. A on je taký, no choď spať, na to sa. Vieš, že taký viac... A možno je fajn, že taký flegmatický, že keď ja budem moc neurotická, tak ma proste vie tak dať troška dole, že prestaň blázniť proste aj ma, že vyčiluj troška. My sme mali raz takú situáciu doma. Myslím si, že Viktor nie je až taký tvrdohlavý ako ja, ale zároveň v niektorých situáciách je 1000-krát tvrdohlavejší. Že není tých situácií toľko, ale už keď, tak už je proste taký. A tiež začal byť proste viacej výbušný, odkedy máme deti a viacej taký nervózny, proste sme nedospatí, kokos už 5. rok, vieš, že na obidvoch z nás sa to proste nejakým spôsobom zrkadlí. Raz sa nejak tak akože nepohodol so Sarkou, že akože sa pohádali v podstate, alebo to môžeme nazvať. A teraz sme sedeli všetci v tej obývačke a ja hrozne bojujem s tým, aby som nezasahovala do týchto ich vecí, ale je to pre mňa ťažké, pretože keď mi príde, že naozaj, že je nefér voči tomu dieťaťu, tak chcem tomu dieťaťu ukázať, že okej, niekde je nejaká hranica a ani on nemôže proste tú hranicu prekročiť. No a nejak takto sa akože škriepili a teraz sme sedeli všetci v tej obývačke, bolo tam taká napätá atmosféra a Sarka si proste sadla na mňa a niečo sme stegali a potom pozerá na ňo, že tak, teraz sa mi ty ospravedlníš, teraz ja sa ti ospravedlním, objímeme sa, vieš, a ho to roztopilo proste, že zrazu tá napätá atmosféra sa že totálne rozliala a bolo nám vlastne, sme sa na tom zasmiali a bolo to, a to sú tie momenty, kedy to dieťa vlastne dokáže zmeniť ten pohľad toho muža aj v situáciách, v ktorých ty sa o to snažíš, proste mu to vysvetľuješ, mu to z toho psychologického hľadiska nepomáha to nič, ale keď toto dieťa toto spraví, tak vlastne bude to spraviť ten switch. Takže pokračuj v tom, ako vedieš to dieťa a ono spraví potom veľkú časť tej roboty za teba. Lebo ho zaslala, že som furt vynervovaná a som občas na ňom proste nepríjemná. Lebo isto občas na ňom vybijam, vieš, lebo dieťa hento tamto a po mne sa to tak zberá a ja si to nemám kam vychrliť a občas to vychlím proste na ňom. Že to je pravda, že občas je on, že treba mu povedať, že fakt akože to správa otrasne, ale veľakrát to nemôže. Veľakrát robí najlepšie ako môže a ja aj tak na neho proste mu poviem, že ježiš, toto, čo si spravil. Že proste, áno, musí toho zvládať aj on chudák veľa. To moje emocionálne výlevy. Ako vnímaš to, ako ste si rozdelili tie role rodičov? Keď som bola tehotná, som si strašne predstavovala takú idylku, že proste všetko je 50/50, že proste budeme moderní rodičia, budeme rovnako prispievať finančne a budeme sa aj rovnako starať, proste bude to super proste. To sa nedá. Proste ja som mama a ja viem najlepšie, čo je pre to dieťa. Proste je to tak. A ten otec, ja si to tak myslím, sa nikdy nedokáže tak postarať podľa mňa o to dieťa. Dokáže sa s ňou strašne super zahrať a všetko, ale 90% času proste potrebuje mňa. A zrazu už tam vidíme ten nepomer. Že obaja pracujeme, obaja vlastne prispievame do spoločnej domácnosti 50/50, svoje veci si kupujeme akože každý sám, ale tá domácnosť, to dieťa vlastne spadá väčšinu na mňa. Že je to troška také nevyvážené, preto som možno aj taká nervóznejšia, výbušnejšia, unavenejšia, lebo toho na mňa strašne moc a občas mu závidím. Áno. Závidím mu, že on sa to akože nemôže, ale potom tak, že mu to aj vyčítam a závidím, že proste ty to máš oveľa menej, prečo všetko ja toto musím proste na tých pleciach niesť a mu to chudákovi vyčítam a on to nemôže úplne, ale proste je to tak, no. Je to tak a matky sú proste super hrdinky. No? Ja som si teraz, jak ste hovorila, som si uvedomila presne tie pocity, ktoré som mala, keď som išla do toho New Yorku, čo bol vlastne prvýkrát, kedy som odchádzala na tak dlho a tak ďaleko od mojich detí. Ja som vlastne raz predtým, asi 2 alebo 3 týždne pred New Yorkom som takto išla do Prahy, aby som si to vyskúšala, že či to vôbec dáme. A dali sme to úplne s prehľadom a v pohode. A myslím si, že to aj tým, že sú 2 spolu, čiže už je to iné, ako keď bolo to dieťa samé. A zároveň proste keď si porovnám, aká je tá mladšia v tomto veku versus aká bola tá staršia v tomto veku, tak sa to nedá proste porovnať, že fakt, že vtedy by som si nedokázala predstaviť. Ale jak som bola v tom New Yorku a potom jak som sa odtiaľ vracala, tak som mala takého spolusediaceho na tom dlhom lete vlastne z New Yorku do Londýna
A sme sa tak zakecali a on hovoril, že tiež ide prvýkrát preč takto od svojich detí, ktoré mal vo veľmi podobnom veku ako ja. Sme sa o tom bavili a tak. A ja mu hovorím, že proste, že pre mňa ten pocit, že som od nich, ani nie, že na tak dlho, boli to reálne, že 2 noci plus 3. noc v lietadle, ale že som tak ďaleko, že toto, keď som si v ktorýkoľvek moment počas celého toho tripu uvedomila, tak som mala akože tendenciu sa rozplakať a akože to strašne bolelo, lebo som si uvedomila, že keby sa čokoľvek stalo, absolútne. Že je to, nedá sa to porovnať s tým, ako keď som išla do tej Prahy, kedykoľvek sadneš do auta a ideš naspäť, proste auto, vlak, lietadlo, whatever, proste hneď si naspäť. A toto není proste také. A bolo to strašne, vlastne aj tá myšlienka toho, že keby napríklad, že mne sa niečo stalo, tak ja proste viem, že nikto tým deťom nedá to, čo ja. To je normálne, to som aj na začiatku mala také že čo keď proste zomrem zo dňa na deň, čo bude. A mne to strašne, ja som nemohla spávať, lebo som mala úzkosť z toho, že čo keď sa mi niečo stane a nikto sa o ne nebude vedieť postarať tak ako ja. Že ja teraz mám akože problém zaspávať, lebo ja mám takú hlavu všelijakú a proste takéto myšlienky mi večer chodia, no to je, ja neviem, že kedy pôjdem od nej preč, lebo ja som ešte nebola ani jednu noc od nej preč. Že robí mi to akože, ja si uvedomujem, že ona je v pohode. Ona proste už, jak je väčšia, tak už proste dokáže bez mňa byť. Že proste, že ona už, že ja som menej v pohode ako ona s týmto. Áno, ja to mám tiež tak, úplne. Že ona je veľakrát v pohode a ja sa veľakrát stresujem, že čo je s ňou, nie som s ňou a ona je úplne v poriadku. Proste ona sa hrá, ona sa smeje. Ale zároveň ja si vždy potom hovorím, že ale nikdy nevieme, čo sa deje v tom podvedomí. Že ja veľakrát vnímam napríklad, keď vlastne obidve to tak mali vlastne. Keď prvýkrát začali chodiť, že na celý deň k babke alebo prespať k babke alebo tak ja som potom veľmi vnímala takéto, že oveľa viac boli potom na mne nalepené, keď sme boli spolu. Že ono sa to neprejaví vlastne počas toho času, ale vlastne až neskôr a veľakrát aj, však aj v škôlke to tak býva, ale my to tak máme napríklad aj keď sa mi vrátia, že presne, že od babky, tak oni tam sú úplne v pohode. A my prídeme a teraz akože, áno, lebo oni proste pri nikom inom ako pri mne necítia safe place. Takú slobodu vyjadrovania všetkého, čo cítia a sa to vlastne vtedy z nich spustí. A preto akože ja som strašne dlho som čakala vlastne aj pri Sárke, kým išla prvýkrát na noc niekam a stále som bola taká, že keby raz spomenula, že chce ísť domov alebo niečo, ja sa dám do auta a idem pre ňu. Proste, že akože, že veľmi mi záleží na tom, ako sú spracované a ako sú vlastne, ako sa dejú tieto veci, tieto zlomové veci proste pre tie deti. A akože sa snažím, že sa akože ja od toho nejak akože odosobňovať. Lebo ja akože chcem, aby už nešla napríklad na noc k rodine alebo takto. Akože nie teraz, ale akože tak časom, vieš, že chcem niekedy si urobiť, ja som nemala jeden voľný deň, vieš, že chcem niekedy ju takto dať a proste ešte sa tam musím troška ja dopracovať. Že by som sa necítila to jak guilty, no. Je to proces. Je to proces a potom pri nás pracujúcich matkách je ešte ďalší bod, že teraz si vyber, že stráviš ten deň produktívne a spravíš všetko to, čo sa ti nedarilo cez ten týždeň spraviť, alebo ideš si vyložiť nohy a oddychneš si. A to, akože toto je niečo, s čím ja som bojovala vlastne od toho druhého pôrodu, s tým stále ešte bojujem. Že čo s tým zvyškom toho voľného, keď náhodou sa stane, že som proste, vieš, že, a presne som nad tým rozmýšľala, že keď sme mali iba Sárku a ja som ešte nemala toľko tej práce, lebo myslím, že ani podcasty som v tej dobe ešte nerobila, a nemala som ani toľko spoluprác a celkovo tie sociálne siete boli také ešte kľudnejšie, príjemnejšie miesto. Takže vtedy proste, keď boli deti, alebo ani nie, že keď boli deti niekde, ale že keď som si vybavovala, že niekto stráži deti, tak to bolo, že ideme s Viktorom do posilky, chceme ísť s Viktorom do kina, neviem čo. A teraz ja si nepamätám, kedy toto bol pre mňa dôvod na to, aby som si vybavila stráženie, lebo ja si vybavím stráženie a riešim, že OK, tak pôjdem natáčať, alebo toto si potočím zatiaľ, alebo neviem čo, že reálne si nepamätám, kedy naposledy mi niekto strážil deti na to, aby ja som si oddychla alebo robila niečo s mojim partnerom. To ja napríklad som veľmi taká, že ja si zakladám na tom, že chodím do fitka, ideme na rande, že ja som v tom taká, že vybavíme sa stráženie na takúto vec.
Že ja sa toto akože snažím, že akože, dobre, ja som ten deň, že nebola vo fitku ani raz, na rande sme neboli mesiac, na vlasoch som nebola mesiac, nechty mám jak bezdomovec, ale máš ich čisté aspoň. Ja keď som ich mala takto prirodzené, tak boli furt zajebané. Mám ich čisté, ale mám ich hnusné, dolamané, otrasné, nechutné. Takže teraz akože troška si serem do huby, že nie som upravená a strašne hovorím, že mi na tom záleží. Ale snažím sa v rámci možností, že v rámci možností snažím sa za ten mesiac aspoň raz proste ísť na ten nechty. Aspoň raz sa snažím proste ísť niekam s Honzím na rande. Snažím sa čo najviac chodiť do fitka. Že toto je pre mňa akože veľmi podstatné. Že ja toto dávam akože veľmi vysoko. Že ja radšej odmietnem nejaké spolupráce, radšej proste budem mať ten mesiac menej peňazí, ako by som mala prísť o ten čas buď s Honzím, alebo o ten čas v tom fitku. Áno. Že ja radšej tú prácu... Áno. Pre mňa je dieťa, ja, vzťah s Honzím a tá práca je úplne až... To je super. Hej. Je to strašne dôležité a toto si udrž si to. Pre svoje vlastné mentálne zdravie si to udrž, lebo mne sa to nepodarilo po tom druhom dieťati a hrozne ťažko sa mi hľadá tá cesta naspäť k tomu. Tak ja mám jedno a je to ťažké, tak si neviem predstaviť mŕtve. Teraz aktuálne si to neviem predstaviť. Mŕtve. No Honzi hovoril v tom podcaste, že ste sa nejako dohodli, že až keď budeme mať 2 roky, tak najskôr vtedy začnete. Že keď budeme mať 2 roky, tak to môžem vysloviť. Dobre. Že to môžem vysloviť, ale že stále, akože on povedal veľmi jasne a čisto, že on chce iba jedno dieťa vo svojom živote, že on už nemá túhu, záujem mať ďalšie deti. Ja tú túhu a záujem mám, keby. Nie teraz, v tomto momente, ale viem, že chcem mať ešte deti. Takže uvidím, že ako to v budúcnosti vyriešime, túto tému. Teraz sa tým nechcem zaobať, pretože proste teraz to nie je aktuálne. Teraz riešime to jedno dieťa a dlho budeme len to jedno dieťa riešiť. Ale do budúcnosti uvidíme, že ako túto tému ešte hlavne ste mladí ešte, aj on asi... On je mladý chalán, on strašne nečakal to, že ja som sa vybrala, ako keby. Ale on sa ešte realizovať, on si proste si robiť svoje projekty, on chce proste na sebe makať, nie, proste on sa ešte celý ako kryštalizuje, alebo ako by som to nazvala, že my to máme toto veľmi rozdielne, že ja sa cítim, že už som sa vykryštalizovala a on ešte stále sa akoby hľadá a stále sa strašne mal toho ešte dosiahnuť. Vieš, a ja to mám toto úplne inak, že ja mám pocit, že už som to najdôležitejšie dosiahla. Vy to máte veľmi podobne ako my s Viktorom a myslím si, že to veľmi súvisí s tým, že my dve sme začali proste žiť divo a samostatne vo veľmi mladom veku. A teda neviem, ako to mal Honza, ale Viktor to vlastne nikdy úplne nemal. A akože Honza mal tiež divoké. Mal svoje fázy, ale je to také zvláštne, lebo ja mám pocit, že aj v tom mojom divom období, že boli proste veci, ktoré som brala ako nejaké aj, neviem, či kariérny úspech by som to nazvala, ale proste, že vždy som niečo robila a bola som v tom produktívna a mala som pocit, že proste má to nejaký zmysel a niečo mne to dalo a tak. A Viktor toto nemal a tým pádom on sa cíti veľmi nenaplnený po tej profesijnej časti toho života a preto proste pre mňa tá rodina a tie deti. A áno, popri tom som si budovala kariéru, ale proste tá rodina a tie deti sú pre mňa dosiahnutie nejakého cieľa alebo toho najvyššieho cieľa vlastne, ktorý som mala. A pritom som nikdy nebola taká, že strašne túžim mať deti. Proste to bolo také, že ale proste prišiel Viktor, prišiel pocit, že chcem to a keď som to dosiahla, tak som cítila, že najväčšie naplnenie. A preňho veľakrát to, že máme deti, mám pocit, že on to proste vníma ako prekážku v mnohých veciach, ktoré by on chcel alebo ktoré nemôže, lebo to vníma tak, že kvôli tým deťom. Tak minulé rozprávali presne. Pre mňa je to rodina taký ten ultimate goal a Honzi akože je rád za nás strašne a akože on už toho veľa akože kariéry nejak by dosť. Pretože on mal akože pestrý život, že to akože on si toho veľa zažil, ale on zistí, že to bolo naplnené. Vieš, že on sa ďalej pokračovať, sa vyvíjať a čo veľmi obdivujem, to bola jedna z vecí, proste, prečo sa mi strašne páčil, pretože je strašne ambiciózny a kreatívny a šikovný a on sa proste chce to využiť, ten svoj potenciál, čo úplne chápem a ja ho akože podporujem všetko, ja som taká, že jeho number one fan, že proste, že fakt, že on má ten potenciál a som rada proste, že chce niekam rásť, ale občas ma tak zamrzí, že vieš, že nie sme tá rodina, chápeš, ten ultimate goal, ale sa nemôžem učiť niečo proste, čo je v ňom, chápeš, že sa tak vo mne bije, to, že pre mňa je to akože to najviac, to neznamená, že to musí byť pre neho to najviac a niekedy aj preto sa hádame, no, ale koniec koncov to proste chápem
a podporujem ho a proste chcem, aby si robil svoju thing a proste, aby bol aj on naplnený. Lebo vidím to na ňom, že niekedy proste aj on je nenaplnený. Áno. Sice ja som unavená, neviem čo, ale aj on proste nejakým spôsobom trpí, alebo nie trpí, ale proste o niečo prichádza. A áno. A oni sa aj inak správajú, keď majú pocit toho naplnenia versus keď ho nemajú, že ja to tak vnímam proste, že teraz Viktor začal riešiť vlastnú gymnastickú halu a proste cítim, že je v úplne inom rozpoložení, keď sa zamestnáva aj inak a potom príde domov versus keď to tak nebolo. A on akože on pracoval ako tréner predtým, lenže to som tiež hovorila, že ty kokos, že ja si neviem predstaviť, že idem z domu, idem robiť s deťmi a vrátim sa domov k ďalším deťom a furt iba deti, že ja si to neviem predstaviť. Takže neviem ešte, ako on celý deň s cudzými deťmi a potom alebo so svojimi, s cudzými, so svojimi, že vôbec ďakujem. Nie, že mne úplne stačia tie moje. Ako sa ti vyseparoval sa ti okruh ľudí okolo teba, keď si sa stala mamičkou? Ja nemám kamarátov. Pretože mám kamarátov, ale to sú... Mám kamarátov, s ktorými proste sme kedysi boli veľmi si blízko a nič sa mi nestalo, len proste máme odlišný život. Mám strašne veľa ľudí, ktorí vždy rada stretneme a rada... Keď raz idem do mesta, tak sa veľmi rada s nimi pokecam a mám ich rada a sú super ľudia, ale proste už to sa proste nedá sklbiť. Oni žijú iný život, ja žijem iný život a ja proste som myslela, že ja nemám kamarátov. Takých, ktorými by som proste nejakú takú soulmate, vieš, nejakú bestie. Nejakú proste, potrebujem nejakú maminu mladú, vieš, nejakú, čo proste budeme spolu aj kočikovať, alebo proste ohovárať chlapov, alebo proste takéto veci. Ja mám proste kamarátov, ktorí sú buď kariéristi, alebo študujú na vysokých školách, alebo proste majú úplne iné goals v živote. A deti tam proste nie sú ani vôbec. Takže je to také ťažšie sklbiť a nemám sa veľakrát s kým o tom porozprávať, tak si vyliať. Možno to je to, prečo som častokrát taká hnusná na Honzi, lebo ja nemám proste nejakú kamarátku, ktorá by som sa proste vyliala a ktorá by tam bola a ja jej môžem, verím jej a poviem jej úplne, že všetko a vylejem sa jej. Že toto je môj goal na budúci rok, nájsť si nejakú mladú babičku, čo má kopu času, aby proste som bola butlava vrba a jej. Je to strašne dôležité podľa mňa. Ja som to tiež nemala, takže som o tom začala písať na blog. Že to bolo moje miesto, kde som sa ja proste vylievala, lebo reálne som necítila, že niekoho takého by som mala. Ja som lonely občas strašne. Vieš, že ja mám tú rodinu, mám tú malú, je to super, ale občas cítim proste fakt, že nemám takého parťáka, niekoho seberodného. Áno. Niekto, kto má rovnaké problémy, rovnaké pocity. A kto by ťa chápal, lebo ten partner ťa nechápe. Ani tí kamaráti, čo nemajú deti, proste povedia mi, že kamaráti, čo nemajú deti vôbec. Nepochopia to, pretože proste to je úplne iný život. Aj ja by som sa nechápala predtým. To proste to je úplne iné. Kedy sa ti to začalo separovať? Bolo to počas tehotenstva, alebo bolo to až potom? Víš čo? Až potom. Akože, už počas tehotenstva začalo troška separovať. Takí tí iba pár tí ľudia sa mi odseparovali tým tehotenstvom. Ale ostali mi takí tí ľudia, čo sme mali aj iné témy, aj párty. No ale čím viac som bola tehotná, tak tým aj tí ľudia, čo som s nimi mala predtým spoločné témy, tak už tam tie spoločné témy neboli. A po porode už koľko kamarátov som mala, že mi keď som otehotnila, ešte som bola nezmenená, tak koľko ľudí mi hovorilo, že budeme spolu kočikovať, ešte to bude super, budeme sa stretávať. Aj so mnou chceli ľudia chodiť kočikovať, ja som nebola nikdy s nikým. Boli sme sa párkrát, že najesť alebo niečo, keď som ešte mala takéto nepohyblivé dieťa, ktoré kam položíš, tak tam je, alebo proste kojíš celý čas. Ale nie. Akože Adam a Alex chodia občas k nám, vieš, pozrieť malú, ale je to pre mňa super, že môžem konečne robiť s kamarátmi a takto, ale nie je to, že iba ja s nimi, vieš, že je tam vždy tá malá a je to stále také, že ja sa úplne neuvoľním. Áno, lebo pri dieťati si stále napätá v strehu. Troška, no. A zase ďalšia vec je, že keď si mimo toho dieťaťa, tak väčšinou aj tak myslíš na to, čo sa deje. Viackrát som sa pokúsila proste ísť večer s nimi von, že ideme sa zabaviť a ja som proste musela odísť. Vždycky. Takže som to už zdala, toto chodenie von s kamarátmi, pretože proste to nedá sa to. No. Mne teda. Ako by si popísala, lebo
Aj v tom podcaste s tým Oskarom vlastne on ti hovoril, že ty si vlastne vôbec neprestala pracovať, že proste 2 týždne po porode už si postavila nejaké spolupráce a tak. Ty si hovorila, že je pre teba ťažké, alebo že bolo tie prvé dni pre teba ťažké, že aj dobre vyzerať proste na tých spoluprácach, storkách a tak. A ja som si tak, jak som to počula, tak si hovorím, že akože ja tomu úplne rozumiem, lebo fungujem v tom istom, ale že možno random človek, ktorý počúva tento podcast, nemá vlastne vôbec predstavu, že v čom spočíva naša práca, alebo konkrétne tvoja práca, lebo ty okrem tých sociálnych sietí robíš napríklad aj Party Monster, ktorý pripravuješ a tak. Takže či by si mohla iba tak v skratke prakticky popísať, že čo vlastne pracuješ, keď pracuješ a čo všetko to obnáša, aby tí ľudia si to lepšie vedeli predstaviť, že čo vlastne popri tom dieťati ešte ty riešiš v rámci tej práce. Tak úplne, že chcem povedať, že ja som strašne rada za tú prácu, čo mám, pretože si myslím, že je to strašne super práca a som ňu strašne vďačná, pretože za menej času dostanem viacej peňazí. Takže ja som za to akože, nechcem sa na to vôbec sťažovať, že je to fakt za mňa, že super. A čo tak časovo, akože, pre mňa je dôležité dobre vyzerať na tých storkách, keď proste robím nejakú tú spoluprácu. Takže neviem, či sa tam počíta, ale proste vlasy, musím sa dokopy make-up, všetko, že len tá príprava mi niekedy zabera veľa, ale to si viem urobiť aj pri dieťati. Že väčšinou sa malujem proste pri malej. No zatiaľ, kým ešte sa nehybe. Že väčšinou snažím si to naplánovať tak, že začnem to pripravať ráno, keď je ešte dobrá, aby sa to dalo robiť pri nej. A potom, keď idem točiť, tak proste to je také, že som celá pripravená, dám dieťa Honzovi, rýchlo idem do izby, zavriem sa a proste to už mám všetko, to mám naplánované, ako to urobím a už to ide len tak, že šup. Ale sú napríklad dní, keď to mám takto naplánované, šup a pokazí sa to. Malá je zlá od rána, neviem sa kedy proste naliečiť. Viackrát som myslela, že som bola úplne breakdown, že ja to musím proste dneska poslať na postovanie a proste, že je to, že keď máš človek zlú náladu, tak to vidno na tom videu. Áno. Že proste, že ja sa musím tak zrazu dobre naladiť a mne to nejde sa proste len tak dobre naladiť, keď mám úplne nahovnú náladu alebo keď som úplne unavená. Že povedala som pár spoluprác, s ktorými nie som spokojná, pretože to proste vyzerám tam otrasne, som tam unavená, vidno to na mne. Že veľakrát som bola akože nespokojná s tým mojím akože výsledkom, čo som dala von, pretože proste sa na mňa podpísalo. Že to je pre mňa nejaký základ, aby som vyzerala dobre, cítila sa dobre, inak proste to je trash. A čo sa týka ako toho Party Monsteru, tak tam to robil Adam. Ja som proste povedala, že ja nemám na toto nervy. Ja som tam robila fakt len minimum vecí, proste čo sa muselo a hlavne ten marketing a proste tie storička a takto tie fotenia. Ale čo sa týka tej veľkej organizácie, to bolo všetko na ňom. Že ja som proste povedala, že ja na toto proste nemám. A také veci, že maily, dohadovanie a takéto veci, čo neznášam najviac. Neznášam komunikáciu. Že toto je tvoje najmenej obľúbená časť. Áno, že milujem moju prácu, milujem sa, že neviem, natáčať, neviem čo, proste milujem to, ale komunikovať niekedy s ľuďmi, ja ti hovorím, že to nie je moja silná stránka, že ja sa strašne rýchlo vytočím, keď niekto proste je primitív. Že proste, toto je moja najobľúbenejšia práca, že proste musím komunikovať s ľuďmi. Že ja na mojej práci mám práve rada to, že ja si to sama môžem natáčať doma, nemusím s nikým komunikovať, nemusím nič. A tá komunikácia, to je to, kde akože mám ten nervy a čo je pre mňa akože tá nepríjemná časť, ale to je minimum. To je minimum, vieš. A riešiš si to sama? Alebo máš nejakého manažéra? Riešim všetko sama. Mala si niekedy manažéra? Mala. A pri mi to akože zbytočné úprimne. Vieš, že áno, si ma to stojí nervy a takto, ale tie peniaze, čo ušetrím tým, tak je to lepšie. Takže si to proste robím sama, prejdem s tými nervami a budem mať z toho proste viac peniazy a nemusím s nikým deliť. Takže. Ja som bola takto pod Vydadu dosť dlho a vlastne od nich sme odišli, lebo sme si chceli začať budovať ako keby tie vzťahy s tými klientmi my sami. Lebo akože ja nehovorím, že si robili svoju prácu zle, majú tam že veľmi schopných ľudí, ale proste nikdy cudzí človek za teba nebude komunikovať tak ako ty sama si to odkomunikuješ. A akože ja vnímam veľký rozdiel v tej náloži tej práce, ktorú cítim, lebo ja som strašne taká, že buď ti odpíšem hneď, alebo odpíšem za 2 týždne. A presne takto to mám s tými mailami a mňa to hrozne hnevá, keď viem, že ma niekto osloví na spoluprácu a ja mu odpoviem po 2 týždňoch, ale reálne, že pri tých deťoch a pri všetkom ostatnom je mi vyslovene, že niekedy strašne ťažké si nájsť tú chvíľu za tým počítačom. Aby milí na tých ľudí. Neznášam odpisovať na maily na mobile, neznášam to. Ja musím to robiť proste na počítači, tak som zvyknutá. A akože cítim, že tej práce ako keby pribudlo, ale zároveň som za to strašne rada, že už si to robím proste sama a že si budujem tie vzťahy proste sama. Hej, to mi len prišla taká správa, že vlastne odkladám peniaze a čo robím. A na jednej strane chápem, že tí ľudia to nevidia,
Chápem, že to je proste ľahšia práca, ako fakt tam robiť nejakú predávačku alebo niečo, ale stále do toho dávam proste čas a effort a stále proste je to nejaká práca, že mám také dve strany, že jedna strana, že som strašne vďačná za to, že mám takú pomerne ľahkú prácu, dobre platenú prácu a na druhej strane, že nechcem to úplne podceňovať, že proste áno, robím niečo, že nie je to takto. A hlavne ono hrozne záleží aj z ktorého uhla pohľadu sa na to pozrieš, pretože niekto povie, že alebo teda aj ty si teraz povedala, že je to vlastne za krátky čas veľa peňazí, ale reálne obrovská časť tvojej práce je neplatená práca. To je pravda, že budovanie... Že vlastne budovanie tej komunity, že ono to nie je zase, akože nie je to tak rýchle a tak easy, ako si niektorí ľudia predstavujú. Pre niekoho možno áno, ale tiež ja sa minule na jednej debate, to bolo v Nitre na vysokej škole, sme boli na debate a niekto sa ma spýtal, že ako vnímam to, že niekto ako ja, kto vlastne vychádza ešte z takých tých blogerských kruhov, si to buduje roky a proste nemá až taký following, ako niekto iný, kto ide do reality show a rýchlo mu to narastie a že má vlastne takéto easier cestu. A ja hovorím, že možno nejaký čas dozadu, alebo aj veľa mojich kamošov to vníma, že je to nefér a tak, ale že reálne, keď sa na to pozriem, ja si nemyslím, že je to easier way ísť do tej reality show, lebo ja by som do nej nešla. Ja by som sa nenechala natáčať 24/7 na to, aby mi narastli followery. Proste nerobila by som to. Čiže ten človek obetuje kus seba, ktorý by niekto iný neobetoval a takisto napríklad ľudia, ktorí nám vyčítajú, že naša práca je ľahká a že sa pretočame na internete, možno by tiež neobetovali tej práci súkromie. To, čo obetujeme my. A nám je to ľahké, lebo my sme si to vybrali a toto chceme robiť a zvykli sme si na to. Ja som od svojich 17 dávam na Instagram celé svoje súkromie a keď tak zoberieš, tak občas mi to tak dojde, keď niekí ľudia vedia a sa ma stretnú, povie, že no tvoja malá zlatá. A ja si poviem, vlastne všetci vidia moje súkromie a vlastne všetci vedia o mne všetko. Keď príde to dieťa, začneš to inak vnímať trošku. Že sa strašne tak otváram a dávam to svoje súkromie von. Ale akože baví ma to. Mňa baví akože zdieľať s ľuďmi na internete veci. Mňa ten Instagram baví. Ja som začala a ja som z toho strašne dlhé roky nič nemala. Ja som to postrebovala. Že ma to baví, proste je to fun, neviem čo. Až teraz akože prišli tie väčšie peniaze. Ale stále, keď robím tie storička, tak väčšina proste robím, pretože ma to baví. Ale potom si fakt niekedy uvedomím, že čo vlastne tá daň je to súkromie. Vlastne ty svoj a to, rodinný že život. Hodnotia, a to, že ľudia sa akože stále majú názor na všetko a tak. To hej, ale to mi až tak... Vrátim sa ešte k tejto téme neskôr, ale poďme si vyťahnuť kartičky. Ty si, na začiatku sme spomínali, že sebalásku, že si ho až tak nemala a tak. A toto je, prosím pekne, toto je, že človečina sebaláska edition a spolu k sebaláske. A hrala som sa to už zo Charlotte Srnčík a boli tam fakt, že zaujímavé otázky, takže som zvedavá, že čo si vyťahneme. A teda ja by som iba chcela povedať, že ďakujem človečine, že sponzoruje tento diel, ako ho bude sponzorovať. Dúfam, že áno. A ja mám strašne rada tieto kartičkové hry. Doma máme, že aj pre páry, aj pre rodič a dieťa. Ježiš, to je mega. To keď bude malá väčšia, to je strašne super, lebo to dieťa spoznáš úplne inak, ako ho vlastne bežne poznáš, lebo tam sú také otázky, ktoré by ti áno, presne. A potom sú to ešte takéto že vďačnosti a to sú také, že kartičky, ktoré vždy tam máš napríklad, že obdivujem na tebe a môžeš napísať tvojmu partnerovi, čo na ňom obdivuje, že niekde mu to nechá tú kartičku a vždy tam niečo iné. Takže mohol vydať Honzi, typ na vianočný dárček, môžeš začať nechávať kartičky. Áno. Každý deň jednu? No, tak vyťahni si, páči sa. A inak mám, tuším, zľavový kód, že na gauči 15 by tam mal byť na človečinahra.sk. Vieš samu seba podporiť, povzbudiť? Kedy naposledy si k sebe prehovárala s povzbudením? Ako by to znelo? Každý deň sa povzbudzujem. Áno. Každý deň sa hypujem. To je dobre, to je lebo mega. Ja vstanem a som taká, že bože, nechce sa mi. Ja sa hypujem každý deň. Mne len pomáha, že ja si každé ráno dávam taký rýchly 5 až 10 minútový workout a to proste ma tak nahypuje, že dobre, teraz som robila niečo pre seba. Že ako začnem ráno, to je strašne dôležité. Ako začnem ja ráno, tak potom vyzerá môj deň. Takže ja sa snažím ráno sa veľmi pozitívne naladiť, hypovať sa. To každé ráno to robím. Začínaš tvoje ráno ty alebo dieťa tým, že sa zobudí? Dieťa tým, že sa zobudí. Lebo počuj, ale sú také matky. Ja viem. A ja to nechápem. Ja to obdivujem, že si niekto dá budík, aby stal skôr ako svoje dieťa, ale ja spím dokedy ona nie toto, tak ja spím. Ja spím, ani sa nepohnem a nepohlobí ma, aby som sa zobudila skôr vôbec. Úplne ti rozumiem. No ako by to znelo? No dáš to, ideme na to. Go.
To je mega. To je super, lebo inak strašne veľa ľudí to nevie. Nevedia sami seba podporiť a vyhypovať sa. Ešte, jak sa viem podporiť, tak sa viem tak sa vieš zdrbať. Ja sa viem tak si naložiť. Ja si viem tak naložiť, že včera som v noci mala taký breakdown, lebo mala proste, nebolo jej dobre a uspávala som ju 100 rokov, plakala a úplne som bola z toho vynervovaná a úplne proste úplne to na celé dopadlo. Tak úplne som sa zasypala a dneska som sa vstala a bola som taká, že nie, musíme ísť, dneska je nový deň a ideš, dneska to bude lepšie. Vždycky pomáha ten nový deň. Áno. Že proste keď sa to resetne, že vstanem a začína sa nový deň, tak ktorý mám tú šancu na ten pozitívny deň. To nám hovorili v korporáte. To bolo jedno z ich hesiel. Amazon to tak mal, že mal také rôzne heslá a jedno z nich bolo, že every day is day one. No tak to si hovorím ja. Lenže keď si to zoberieš v korporáte, tak nevždy je to pozitívne, lebo akože every day is day one, že začínaš znova, no. Ja chcem napredovať. Áno, že chcem byť ohodnotená za to, že som tu už 2 roky a nie, že every day is day one. Dobre, počkaj, vyťahnem si aj ja jednu a odpovieme obe. Ja vlastne toto, no. Sa pozbudzuješ? Ako sa pozbudzuješ ty? No, ja som sa reálne posledný rok a pol podľa mňa nepovzbudila. Áno. A preto mám také rozpoloženie v poslednej dobe, aké mám. A včera som o tom písala príspevok v rámci mojej spolupráce s HDP a teraz niekedy ho budem dávať von asi cez víkend. Že proste pre mňa zažila som strašné sklamanie z toho, že som za posledné roky v podstate starting, keď som bola tehotná, a pár rokov na to zažila veľký nejaký osobnostný progres vo vzťahu k sebe samej a proste sebavedomia tak. Po tom druhom porode sa to ešte viac vyhypovalo, lebo ten porod som proste dala ako pani a to mi strašne pomohlo na sebavedomí. No a potom som sa nejako v tom celom stratila a proste príliš som sa zase odpojila od samej seba. Ale tým, že som išla, tak som si vlastne neuvedomovala, že som odpojená od samej seba. A teraz mi to padlo všetko na hlavu. A bola to hrozná facka, že vlastne, že som dokázala spadnúť späť do starých vzorcov a nejakých traum napriek tomu progresu, ktorý som spravila. Že ono je tak strašne jednoduché spadnúť naspäť. Týždeň super, mám pocit, že napredujem a potom jeden deň sa breaking down a zase proste vybuchnem a som človek, ktorým nechcem byť. Presne. No. A je to hrozne, že ja som si uvedomila napríklad aj taký rozdiel, že kedysi som bola v takých, že som mala nejaké patterns, ktoré som robila v rôznych vzťahoch, ale že mala som pocit, že tí ľudia v tých vzťahoch zneužívajú vlastne tieto moje patterns, ktoré mám, ten people pleasing a tak ďalej. Ale teraz napríklad nie som obklopená ľuďmi, ktorí by to zneužívali alebo využívali a ja to napriek tomu mám tendenciu robiť, lebo proste, keď nie som napojená sama na seba, tak presne prichádza tento people pleaser a neviem čo. A je to vlastne, že je to celé na mne. Celé na mne. Niečo, čo som aj ja kedysi mala, že som proste chcela proste tiež vykladať spokojný a nehľadať na seba takto. Ja si myslím, že to sa vo mne veľmi zmenilo. Som teraz taká, že keď sa nepáči, tak ho to prdele. Že možno to občas je také kruté a možno som čas pizda, ale myslím si, že som začala fakt byť hnusná, keď proste niekto je hnusný. Ale je to zdravé, lebo si tým určuješ hranice a proste a tak to má byť. Že akože neviem, ako to budeme s malou, že budete sa ňou troška zametať občas, lebo ja som ale takto, akože už, čo nie je moja rodina, že moju rodinu mám takto blízko, ale čo nie je moja rodina, tak proste, aj keď niekedy som možno hnusná, tak som taká, že proste, pre mňa mám teraz iné priority. Nie, ja sa proste idem rozdať iba pre moje dieťa a vy ostatní prepáčte, ale nie, ja sa pre vás nerozdám. No, k tomuto sa ja musím vrátiť. Ako boli v tvojej rodine vnímané a príjmané tvoje potreby a preferencie? To je rovná otázka. Dobre, môžem začať. Akože objektívne musím povedať, že si myslím, že vo veľa veciach moji rodičia boli úplne inde mentálne ako väčšina rodičov v tej dobe. A myslím si, že akože možno totálne nevedome praktizovali mnohé veci z tej rešpektujúcej výchovy alebo takú tú voľnú výchovu, že mi veľa nechávali také voľnosti a takého sebaobjavovania a tak. Ale zároveň
si myslím, že ja ako emocionálna bytosť som nebola prijímaná a riešila som to aj nedávno na terapii, že som sa nikdy necítila vlastne bezpodmienečne prijatá ani doma, ani napríklad vo vzťahu s mojim terajším partnerom. A vlastne na poslednej párovej terapii som si uvedomila, že som bola raz vo vzťahu, kde som bola bezpodmienečne prijímaná. A bol to môj jediný vzťah dlhodobý so ženou, ktorý vlastne nebol oficiálne vzťah, ale nedá sa to inak nazvať, lebo to trvalo roky. A tam to tak bolo. A bolo to preto, lebo tam nebol ten tlak ako keby... Nebol ten tlak. Celé to strašne organicky vzniklo a fungovalo. A tam som bola bezpodmienečne príjmaná, možno až moc, lebo aj tie toxické traits vlastne boli na mne príjmané a mali sme veľa toxických výmen potom, ale hej, no. Ako boli v tvojej rodine vnímané a príjmané tvoje potreby a preferencie? Tak ja si myslím, že celé to moje wild obdobie a to obdobie, keď som robila veci, ktoré mi možno aj veľa ubližovali, práve z toho, že som nikdy nebola prijatá, nikdy som sa necítila dostatočne dobrá, tak som si to kompenzovala tým, že som napríklad hľadala tú pozornosť u mužov, jednorazovú, aby som sa cítila proste dosť dobrá. Alebo som proste budala pozornosť na tých sociálnych sieťach, čo najkontroverznejšiu vec urobiť, aby som mala tú pozornosť. To, čo proste, to prijatie, alebo aj neprijatie, ale celkovo proste, že niekto bude niečo vidieť vo mne. No a aj to, že vlastne to seba ubližovanie. Že vlastne ja som si nemyslela, že som dosť dobrá a vlastne mi akoby až robilo dobre, keď som si ubližovala hociakým spôsobom, pretože proste mi to pripomínalo to detstvo. Že mi vlastne bolo ubližované, takže vlastne som to spojila možno s niečím, neviem, nie som psychológ, ale podľa mňa preto som si akože tak veľa ubližovala a robila som veľa zlých rozhodnutí. Lebo vtedy si mala pozornosť. Áno, a nemala som taktiež ten self-respect. Ja som sa nerešpektovala ako osoba, pretože som to nezažila, aby ma niekto rešpektoval ako osobu. A keďže ma nikto nikdy nerešpektoval moje potreby, moje názory a to, aká som, tak ja som sa nerešpektovala a robila som veci, ktoré proste... Brala som rôzne látky, pretože som nerešpektovala svoje telo. Dávala som svoje telo hocikom, pretože som proste to nerešpektovala. Nelúbila som sa a ja si myslím, že to je akože práve z toho detstva, že vlastne tam som nezažila takú tú bezpodmienečnú lásku. Iba vlastne stále, že áno. Ja mám tu aj zapísanú jednu takú otázku, ku ktorej by som sa chcela dostať. Neviem, či do nej budeš chcieť ísť, ale spýtam sa ju, a keď tak ma vypneš. Hej, akože ja veľa o mojom detstve nehovorím a týchto veciach, pretože sú pre mňa veci, ktoré nemám v sebe úplne akože, už ich mám dosť spracované, ale nie som v tom ešte taká, že ešte sú to pre mňa veci, ktoré sú také nepríjemné úplne. Ty si raz spomínala, myslím, že to bolo na Close Friends, že ľudia ťa vnímali proste ako takú party girl, spievala si v pesničke alebo repovala proste o tom, čo si robila, koľko a tak. Ale že tam boli aj iné veci, ktoré vlastne sa diali. Možno pre teba kvázi závažnejšie ako to, že si chodila chlastať na party. Takže či by si chcela možno o tomto povedať? A ono je veľký rozdiel ísť na party chlastať, pretože si chceš vypnúť a chceš sa zabávať asi normálna osoba. A je rozdiel ísť na party, pretože už sa cítiš tak numb a tak bez pocitov, že potrebuješ nejaký ten high. Že je rozdiel proste ísť tam dobrovoľne a ísť tam proste, že už nevieš čo od dobroty a že proste už sa musíš znova zrušiť, pretože proste už ti nič nedávaš, že tak numb z všetkých proste liekov, čo som brala, že ja už som nevedela cítiť pocity a ja si viem vážiť také maličkosti, ja sa viem tešiť z takých maličkostí, ja si viem užívať také momenty, vtedy proste pre mňa nič nemalo zmysel a nevážila som si seba, nevážila som si ľudí, proste, že potrebovala som strašne také nereálne highs, aby som niečo cítila. Takže to nebolo len, že zabávam sa party, ale proste to bolo až také zúfale občas. Že, nebolo to úplne vždycky najkrajšie. Väčšinou, keď má človek tie extrémne highs, tak má aj extrémne lows. Ja som mala veľa extrémnych lows. Keď sa porovnám, tak
aj teraz mávam lows, ale je to úplne iné, pretože vtedy to bolo také sebalutovanie a tie lows tam boli preto, lebo som sa nevedela vyrovnať so sebou, so svojím životom a boli tam tie lows, pretože tam boli tie strašné highs. Teraz sú tam tie lows, lebo som vyčerpaná. Proste je to úplne, že iné. Teraz je to proste, že odvádzam super prácu a som vyčerpaná, preto mám lows. Vtedy som mala proste lows, lebo som si sama robila zle a ja som sa strašne ľutovala, že prečo mi je teraz tak zle, ale ja som si za to mohla proste sama. Mohla som si to sama. Akože nemôžem si za to, že čo sa mi deje v hlave, o tom akože tiež vlastne rozprávam na sociálnych sieťach, ale proste mám určité diagnózy, ktoré sú tam a môžem sa snažiť najviac v živote, ale proste aj tak tam sú. Zmenila som životný štýl, strašne to posunulo. Tým som prestala brať všetky látky a piť a obklovať sa proste na piču ľuďmi. Chcela som rešpektovať samu seba, chcela som cvičiť, proste športovať, tak sa mi to mentálne zdravie strašne zlepšilo. A celkovo tie veci, čo sa mi dejú, tak sa mi strašne zlepšili, ale sú tam a ja ich sa musím naučiť príjmuť a musím sa naučiť, že proste dobre, bežný človek teraz potrebuje za ten deň menej psychohygieny a je v pohode a ja proste ju potrebujem viacej. Že proste ja sa berem častokrát ako taký weaker proste človek, len a nie je to tak. Že keď si prejde Honza nejakým dňom, tak on proste ma piči a ja si prejdem dňom a veľakrát musím len bojovať za to, aby som to vydržala ten deň proste prejsť bez nejakého breakdownu a občas som proste z toho vyčerpaná, že ako sa strašne snažím byť stále silná osoba a odkedy som otehotnila, tak sa snažím ignorovať to, že sa mi niečo deje. Že to proste nemôže byť. Teraz proste mám dieťa, našla som zmysel života, takže to už nemôže diať, to musí proste odísť, ale to proste sa tak nedeje. Keď proste máte v hlave niečo, máte nejakú chorobu, a poviem tomu, že som si raz zlomila prst, ale poviem si, že proste mám v živote tie všetky úžasné veci, tak stále budem ten prst mať zlomený, že sa budem šťastná, lebo mám to všetko v živote, ale stále ten prst bude zlomený. A to sa mi teraz deje, že ja som strašne šťastná a strašne vďačná za ten život, čo mám. Nikdy som nebola tak vďačná a šťastná a proste naplnená, ale aj tak proste mám v hlave to, čo mám a proste mám niekedy pocity, ktoré sú strašné a ja si to veľakrát vyčítam, že nemôžem sa takto cítiť, keď sa mám tak dobre. Ale proste sa občas tak cítim. A je to tak, no. Cesta je podľa mňa to prijať. Hej, no ja to strašne akože blokujem. Blokujem to, pretože to strašne dávam, že to bola minulá Ema, tá mala tie problémy a ja som si ich strašne zhoršovala, preto som mala také zle, lebo som si ich zhoršovala a nepomáhala som si. Teraz si strašne pomáham, tak to beriem, že dobre, že proste to musí zmiznúť, keď si takto pomáham a snažím sa, ale to tak proste nefunguje. A na tom musím pracovať, na tom prijať toho, že mám tieto muchy a proste, že nedokážem napríklad tak ísť ako robot, ako niektorí ľudia, pretože proste niektoré tie chemické reakcie sa mi robia proste inak ako iným ľuďom a za to proste nemôžem, no. Pracuješ na tom nejako, alebo máš ty nejaký plán, že čo s tým, že vieš si to teraz handliť sama, alebo chodíš na terapiu, alebo chceš chodiť na terapiu, alebo strašne dlho som sa snažila to handlovať sama. A proste presne sa tak utláčať, ale čím je malá staršia a čím ja som, chápeš, že už nie som taká opojná z toho prvotného a začínam si uvedomovať aj seba a blablabla veci, tak tým je to horšie a asi budem musieť znova začať akože to nejak riešiť odborne. Strašne som nechcela, pretože to som tak vnímala, že nie, proste toto už nie, toto už sa sem nechcem vrácať, už to znova nechcem riešiť v mojom živote, ale bohužiaľ proste toto do konca života bude so mnou. A musím to proste nejako začať riešiť. Takže už to začínam tak uvedomovať, že áno, musím s tým niečo robiť. Som strašne rada, že to zaznelo, lebo si myslím, že veľa ľudí toto rieši. A ja som včera alebo dnes to bolo, keď som tak rozmýšľala nad tou mojou aktuálnou životnou fázou a nad tým, že ako som vlastne sklamaná sama zo seba z toho, že po mojom progrese som sa znovu nejak tak padla do niečoho, do čoho som si myslela, že už nikdy vlastne nepadnem. Že už to neexistuje. A pripomenula som si my sme mali na vysokej škole taký projekt, ktorý bol vlastne naprvú bol úplne taký, že obľúbená farba a máš spraviť akože graficky, to bol predmet nejaká ilustrácia, grafika, že máš spraviť, graficky spracovať niečo s tou farbou, nejaký príbeh napísať a k tomu spraviť akože nejaký, že časopis alebo obraz alebo niečo. A všetci to poňali proste tak, že môj obľúbený plíšak bol modrý, takže neviem, čo teraz písali o svojom obľúbenom plíšakovi nejaký príbeh. No a ja som si vybrala farbu čiernu a začala som písať o tom, že je to obľúbená farba jedného člena mojej rodiny, ktorý má také a také duševné problémy a vlastne som tam napísala, že ja viem,
že ma čaká taký istý osud. A akože doteraz si myslím, že to asi najosobnejšia vec, ako som kedy napísala. Vtedy viem, že som to nakoniec ani nemusela prezentovať pred triedou, lebo ten človek, ten náš profesor si to prečítal a pochopil, prečo to nechcem prezentovať pred triedou. A fakt, že to bolo veľmi deep a veľmi temné. A mala som vtedy také obdobie a včera mi to presne tak napadlo, alebo dnes ráno, že kokos, že ja som toto napísala a že nemôžem znovu padnúť do toho mindsetu, že no takto to je to dané a proste toto je môj osud, že neexistuje vec ako toto je môj osud. Proste, že vždy máme vo svojich rukách to, kam to pohneme a že proste keď to takto cítim, tak asi zase treba proste trošku sa sama sebe povenovať a práve vyhľadať takú tú odbornú pomoc. Lebo keď chcem svojej dcere ukázať tú sebelásku, tak to je aj v tomto, že proste nie, že by som sa akože hanbila za to, že mám tie problémy, ale troška je áno. Tým spôsobom, že ja mám v živote fakt teraz všetko a proste ma to trocha trápi a hámim sa za to, že aj tak sa aj tak sa cítim občas na hovno, aj tak sa mi dejú určité veci a cítim sa to proste zle. Guilty. Že proste, že nemáš dôvod, ako keby? Nemám dôvod, ja nemám dôvod sa tak cítiť. Nemám dôvod, aby sa mi niečo... Nemám, pretože proste fakt sa mi deje všetko super. Ale aj tak sa to tam objaví. No, lebo to je to, lebo to není od aktuálnych dôvodov. Ale to sú veci podmienené proste vecami, ktoré nemali sme my vo svojich úplne rukách. Väčšinou. Že neviem niekedy prijať to, že presne, že to nemám vo svojich rukách a že proste moje telo si robí, čo chce. Z toho som úplne taká nasraná. Ty si spomínala tie lieky, povedala by si niekedy, že si bola závislá na nejakých liekoch? Veľmi dlho. A je to v rámci... Takže ja keď som bola mladá a chodilo sa von, tak všetci sme iba chlastali a fajčili. A potom som tak začala vnímať nejaké veci, že lean sa pije a v Amerike bola nejaká... ja už si to nepamätám, jak sa to volalo proste, ale oni tomu hovoria, že epidémia nejakých liekov, ktoré všetci brali. Že súvisí to s týmto, že... Áno, pretože tie lieky najskôr predpisuje doktor, takže si povie, že je všetko v poriadku. Proste ten doktor ich predpíše na to, že máš nejakú vec, čo ti deje a tie lieky ti majú pomôcť. A oni ti pomôžu, ale potom sa môže stať to, že vlastne ty nájdeš iba v tých liekoch to útočisko. A mne sa stalo, že vlastne ja som v nich našla také útočisko, taký pocit domova, že ja som bola presvedčená, že v živote to neprestanem brať a že nie, že to neexistuje. Pre mňa neexistovalo, že niekedy nebudem tie lieky brať a že nie, bol to vôbec. pre teba taký safe space? Extrémne. A hlavne to boli lieky, ktoré som bola z nich mimo furt. Nebolo furt dobré. Ja som bola z nich furt mimo. Nebolo furt dobré. A teraz mi aj ten kamarát hovorí, že to je strašne zvláštne, on ma pozná celé detstvo, Adam, že príde mi, že som tá stará Emma je tu. Že Emma predtým, než to všetko začalo, že ja keby som žila, nežila celé roky, že bola som to samozrejme ja, áno, ale všetko, čo som robila, som bola troška taká iná. A že teraz, keď som vlastne úplne čistá, už rok a pol, trošku keď som otehotnela, tak som prestala, koľko to je rok a pol? Asi cca. No, v niečo vyššie, no. Hej, tak to telo sa už úplne tak očistilo a proste, že už som že tá istá osoba, čo predtým, že ja. Že už nie som vlastne... Pôvodná verzia seba, keď som prestala tie lieky brať, tak to bola najhoršia vec v mojom živote. No na to som sa presne chcela spýtať, že aké to bolo vlastne, keď si prestala. Ja som mala horúčky, ja som zvracala, ja som mala proste normálne, že veľké akože také tie withdrawals, alebo k tomu hovorí, že mne bolo, že hrozne a ja som niekoľko mesiacov nevedela pocítiť šťastie. Ja som len žila, preto možno to tehotenstvo bolo pre mňa také hrozné. Až keď som narodila moje dieťa, ja som bola taká, že ja som pocítila pocit. Že skutočné pocity. Ja som cítila pocit, že takto sa cítia ľudia každý deň. Tak a postupne vlastne nachádzam si tie pocity a je to pre mňa super, že ja sa dokážem cítiť teraz úplne triezvo, šťastná. A to, keď som vysedela tie lieky, tak mi to strašne dlho trvalo, kým ten mozog si zvykol, že to šťastie si nedávam do úst, ale že to šťastie si musím sama tvoriť. A to bolo hrozné. Ja som proste fakt len celé dni ležela a bola na TikToku a bola som taká, že
som bola zmierená s tým, že proste budem žiť tento otázny život, ale že to budem žiť, pretože proste pre moje dieťa. A že celý život proste už budem žiť iba pre moje dieťa, lebo proste ja už nikdy nebudem sa cítiť šťastná. Som si bola opäť zmierená. Že proste ja už sa nikdy nebudem cítiť dobre. A cítim sa dobre. To je super. A akože som strašne rada, že sme mohli ísť aj do tejto témy, lebo myslím si, že toto je práve pri tých mladých ľuďoch téma, ktorá je strašne, ale nie len pri tých mladých ľuďoch. Sú ľudia, ktorí si môžu niečo dať. Každý má tú safe space. Mám proste ľudí, čo brali sme nejaké látky, mi sa to nič nespravilo a ten človek je závislý. Ďalšie látky, ten človek je závislý, nič nespravilo. A potom ja som začala brať niečo, čo bralo ďalších 10, oni v pohode a mňa to dostalo. Že každý má to svoje iné. Áno, áno, a preto akože ja to som aj častokrát spomínala v rámci proste aj iných vecí, že máš porno, niekto si pozrie porno a bere to ako inšpiráciu, alebo pozrie si s partner, alebo niečo, alebo nemá potrebu, nemá takéto, ale pre niekoho iného sa stane závislosťou. A pre iného to môže byť, že telka, pozeranie telky, alebo internet, alebo alkohol, alebo cigarety, alebo niečo. Každý má proste to svoje a čím horší má ten základ z detstva, tak tým väčšia šanca, že nejaká z týchto vecí si ho chytí. Je presne tak. Napríklad ja si viem dať úplne v pohode pohár vína, dať si jeden pohár vína a byť spokojná. Že v tomto akože je to úplne super, ale viem, že kebyže si ešte raz do huby proste tie benzáče dám, tak som skončila. Že ja doteraz akože ja sa priznám, ja mám na to chuť. Furt mám na to chuť. A predstavujem si niekedy, aké by to bolo sa dať. A že to je proste môj raj. Ale proste viem, že to nikdy nespravím. Že takéto, ja som sa proste vtedy zaťala a ja som zo dňa na deň proste to vysadila a povedala, že sa v živote do huby nedám. Ani som to nerobila v najťažších chvíľach, keď sa to proste ľuďom dáva, pretože proste diali sa mi veci, pri ktorých sa to vlastne dáva aj lekársky, medicky, ale ja som bola taká, že nie, ja sa to proste surovo prežijem, pretože ja viem, že ja si to už proste v živote nemôžem dať, pretože proste moje telo by to chcelo a ja už nechcem sa z toho vymotávať znova. Vôbec. Už som sa raz z toho vymotala. Som rada, že to zaznelo. Ja mám taký, neviem, či kontroverzný názor na tieto veci, ale že ja som presne taký človek, ktorý sa snaží vyskúšať najprv všetky cesty bez liekov, kým by sa dostal k nejakým liekom. A veľakrát som za to bola aj kritizovaná, keď som to akože takto podala, lebo veľa ľuďom lieky zachránili reálne život. Proste antidepresíva a tak ďalej. Tie lieky... Čo ja akože nijak nerozporujem, že to tak je. Tie lieky mi v danom momente zachránili život. Určite. Ale potom mi spôsobili strašne veľa problémov. Ale neľutujem, že som tým začala, pretože v tej chvíli som to proste potrebovala. A ja by som tie roky neprežila. A až do tehotenstva bol ten bod, keď som mohla to prestať brať a prežila som. Takže si to bolo zlé, ale prežila som vďaka tomu do toho momentu. Takže... Bol to bod, kedy si to mohla prestať brať, alebo kedy si to musela prestať brať? Musela aj mohla. Akože sú nejaké varianty aj pre tehotné ženy a takto, ale ja som brala benzáče, ktoré proste som zneužívala. To bolo nie, že to bolo proste fakt, že... Abuse. Áno. A to si nemôžeš robiť počas tehotenstva. A ja proste rozhodla, že idem do toho all-in, proste budem matka proste 100% a teraz idem tomu detsku dať všetko. A aj keď ma to bude stať toho, že to bude hrozné, tak som proste bola taká, dobre, skoncujem s tým. Boli nejaké náhrady. Nie, ja som proste odmietla všetko. Všetko som odmietla. Prestala som všetko brať. Bolo to hrozné. Dala som to. Ale v tom momente pred tým tehotenstvom to tam proste malo byť. Lebo ja som skúšala iné pomôcť. Ja som si nevedela pomôcť. Nevedela som nikde nájsť, nikto mi nevedel pomôcť, ja som si nevedela inak pomôcť. A toto bola jediná pomoc, proste, čo tam bola. A potom som to bohužiaľ abusela, lebo som proste bola weak. Proste bola som weak. A bolo to pre mňa najľahšia cesta. Byť stále mimo, pre Boha. Je to najľahšia cesta, byť stále proste pod liekmi a proste neuvedomovať si nič a nič sa netrápi. Mňa nič netrápilo celé roky. Že proste... Je to presne ten dôvod, prečo strašne veľa ľudí pije, prečo strašne veľa ľudí... Áno, unik z reality. Je to presne... Byť stále v realite, je to pre mňa náročné. To znie divne hrozne, ale proste pre mňa je náročné proste existovať v realite. Každý jeden deň realita. Ty si už pred tehotenstvom, ak sa nemýlim, natočila raz jedno video, kde si hovorila aj o negatívach
toho života, ktorý si žila predtým. Možno, že som mala video o drogách. Áno. Ale to bolo, áno. s drogami si myslím, že som nemala nejaký akože problém. Akože dávala som si drogy. To, keď si stále numb, keď som, tie lieky mi vymazali všetky emócie. A ja som potrebovala ja som potrebovala, aby som cítila niečo, že som nažive, tak som si proste dávala drogy, aby som niečo cítila. Ale s tým som nemala problém akoby prestať, že to nebolo, že som to tie lieky som bola každý deň a proste žila som s nimi. Tie drogy bola iba taká zábava, taký úlet, že našťastie tam sa mi nestala žiadna závislosť a nič také, to ďaká Bohu, lebo to sú potom už podľa mňa fakt hrozné veci. To boli iba také proste úlety. A ja som o tom verne hovorila, že tam môže to byť pre teba, sú ľudia, ktorí proste si to dajú, je to pre nich super a nič sa im z toho nedieje. Ale vieš, jak som proste psychicky labilnejší človek a dala som si to, tak potom tie následky toho, že vlastne ti to vybije tie všetky serotoniny, dopaminy a neviem čo naraz. A ja som potom, môj mozog to nevytvára a ja som to nemala z čoho. Ja som sa potom cítila, že na umretie. Že ja som si myslela, že sa zabijem proste, že je to hrozné, ale že sú ľudia, ktorí proste potom sa cítia v pohode a sú ľudia proste, ktorí by to nemali ani len, že skúšať, ani nič. Áno. Aby som sa vrátila ešte k našej úplne pôvodnej téme, ktorou je materstvo, tak by ma zaujímalo tvoj pohľad na to, že do akej miery si myslíš, že budeš tieto témy a veci rozoberať so svojou dcérou, alebo do akej miery budeš otvorená v týchto témach? Akože čo sa týka mentálneho zdravia a jej mentálneho zdravia, budem veľmi otvorená, ale tie veci, čo sa diali všetky mne, ja to ani na sociálnych sieťach až tak nehovorím. Teraz je to také prirodzenejšie, lebo proste teba ako osobu proste mám rada, poznám ťa a pýtaš sa ma na to. Ale ja sama od seba, keď som teraz mala na storku o tom hovoriť, tak som vytočila jak chlpatej deky. Takže akože čo sa týka akože mojich nejakých vecí, že čo sa dialo maminke, čo sa deje maminke, prečo maminka toto, prečo sa deje toto, s tým asi budem musieť nejak pracovať. Že mi to proste sa mi robí trocha problém. Ale čo sa týka jej mentálneho zdravia, tak tam sa akože pripravujem. Vieš, že budem sa snažiť proste čo najviac na to hľadieť, klásť otázky a proste zaujímať sa o ňu aj v tomto smere a hovoriť jej, že proste není menej, keď sa jej niečo deje, nie si menej, keď máš psychickú chorobu. Proste, že treba o tom rozprávať a chcem s ňou proste hľadať riešenia, chcem spoluhrať riešenia, chcem, aby po mne videla proste oporu. Že proste sa možno mňa spoľahnúť, veriť mi a zveriť sa mi. To je podľa mňa strašne dobrý základ na to, aby sa jej nerozvinulo žiadne psychické ochorenie. Ale ja si myslím, že keď dieťa cíti tú stabilitu a tú podporu, keď je malé, tak si urobí tú sebelásku takú, že potom nemusí v dospelom živote s tým dealovať. Že to nemá. Nechcem povedať, že som rada za naše skúsenosti v našej mladosti, ale dneska som cestou sem nad tým rozmýšľala, že častokrát tie chyby, ktoré my spravíme v našej mladosti, sú, že vďaka tým chybám tie chyby nebudú musieť naše deti opakovať. Ja som rada za všetko, čo sa mi stalo. Aj čo som spravila, čo som spravila, lebo spravila som toho veľa. Že spravila som v živote veľa zlých krokov, ale neľutujem ich. Proste mali tam byť, mali ma niečo naučiť a vďaka tomu teraz viem, že možno prečím môžem varovať moje dieťa, alebo ako môžem veci urobiť inak, aby nemala potrebu niektoré veci. Ja si myslím, že človek mentálne zdravý a spokojný so sebou nemá potrebu robiť niektoré veci, ktoré som napríklad robila aj ja. Presne toto si hovorím aj ja, keď sa ma niekto pýta, že aké tvoje deti budú chcieť toto, alebo hento. Ja sa toho vôbec nebojím, pretože viem, že majú taký základ, že veľa z tých vecí robiť chcieť, nebudú ich chcieť robiť. Nebudú chcieť robiť, pretože proste nebudú sa cítiť zo seba zle, nebudú cítiť sebalásku. Presne, nebudú potrebovať hľadať lásku inde. A násilu a u pofiderných ľudí. Čo ale samozrejme neznamená, že by sme odsudzovali ľudí, ktorí tú lásku hľadajú. Ja som to robila. Boh vie kde? Na OnlyFans? Lebo to je coping mechanism a je to úplne v poriadku, ako tak niekto dospelý robí a cíti. Ja som robila veľa vecí, ktoré som si nemyslela, že sú dôsledkom toho, že sa mi niečo deje. A až teraz, keď ich nemusím robiť, pretože už sa mi to nedeje, tak som to pochopila. Že aj veľa ľudí mi to akože hovorilo, že toto robíš iba lebo si troška šiši, ríši, a že nie.
Nie, nerobím. Well, áno. je ťažké si to pospájať, keď sa to deje. Nepospájala som si to. Že je až, ja by som povedala, že možno až nemožné získať nadhľad a odstup, ktorý vlastne človek získa, až keď v tom nie je. Hej. Takže a hlavne ty vlastne môžeš byť vďačná za alebo rada, že všetko sa stalo tak, jak sa stalo, lebo dnes si tam, kde si. Áno, a už by som sa nechcela vrátiť. To sa mi veľa ľudí pýta, že keď dávam otázky, vždy je tam aspoň 10 takých, že nechýba ti tvoj starý život, nechýba ti proste toto. A oni nevedia, aký môj starý život bol, lebo ja som na sociálnej siete dávala party, neviem čo, ale ja som nikdy na sociálnej siete nezverejňovala, ako sa ja cítim, že psychický môj stav. Ja nechcela som to proste riešiť, tieto moje psychické sračky, lebo proste sama som to nemala doriešené, blablabla. A oni videli len to, že sa proste užívam, že cestujem, že proste mám milión kamarátov, že proste zažívam milión. A to bolo super. To cestovanie bolo super. Tie good parts boli super. A áno, občas mi chýba proste freedom, občas mi chýba proste si niekam zajsť na výlet. Áno, ale to moje celkové rozpoloženie a akým som bola človekom, to mi proste nechýba. Pretože som nebola človekom, na ktorý by som bola teraz hrdá, chápeš? Nie. Ja to úplne, akože doslova rozumiem tomu, čo hovoríš a ja nemyslím si, že som mala také lows, ako si mala ty, ale tiež som viedla život, ktorý mal veľmi veľa pozitív, ktoré som vnímala ako pozitíva, ale zároveň veľmi veľa negatív a počas toho života sa stali veci, ktoré, no nie som rada, že sa stali, akože asi by som bola radšej, keby som nebola znásilnená napríklad, vieš. Akože, ale zároveň stalo sa to možno práve preto, akým životom som žila, alebo s akými ľuďmi som sa stretávala. Možno keby som bola viac psychicky tak by som sa nikdy nedostala do takej partie, akože who the fuck knows. Ale stalo sa to and I made the best of it. A to je ten point podľa mňa, že ľudia, ktorí žili život, ako si žila ty, mohli dopadnúť veľmi zle. Ja som na tom bola. A mnohí možno aj dopadli veľmi zle. A ty si z toho spravila proste, že niečo strašne dobré. Áno. Že? Ja som to ako netušila, že ja som sa vnímala ako taký slabožský človek. Alebo som vždycky to tak proste brala. A až keď som odtiaľ, tak som zistila, že vlastne nie som slabožský človek. Vôbec. Že ja som sa k tomu postavila, to som na seba hrdá, to si viem tak povedať. Postavila som sa k tomu najzodpovednejšie, ako som mohla a urobila som proste najlepšie, ako som vedela, najlepšie, ako som mohla. A fakt som si vstúpila do seba, zmenila som strašne veľa vecí, prežila som si strašne ťažké chvíle, ale dala som to, že proste chcela som ten lepší život pre seba, chcela som ten lepší život pre moje dieťa a zobrala som vlastne do rúk tú responsibility proste za moje actions. Preložte si, dajte si to do Google. Maďarský rozum nerozmýšľa mi to. A to som na seba hrdá, že som vlastne nebola coward, ale proste, že som sa k tomu fakt postavila a že som to dala. A to je mega. Akože je to mega, je to obdivuhodné. Ja by som si strašne priala, aby sme my ženy častokrát dokázali takéto zmeny spraviť aj bez toho, aby to bolo pre to dieťa. Lebo bolo by to krásne, keby sme to dokázali spraviť sami pre seba. Ale akože je to asi pre mnohé z nás nereálne a pre mnohé z nás to dieťa bol tým nakopávačom toho obratu vlastne k samej sebe, k napojeniu sa na samú seba a k nejakému lepšiemu porozumeniu si a zlepšeniu kvality toho života. Moji kamaráti boli veľmi šokovaní, pretože tí, čo boli pri mne blízko a vedeli, že aký život som žila, tak oni proste mi úprimne hovorili, že Ema, to s tebou nedopadne dobre, ide to s tebou dole vodou, s tebou sa už nedá kamarátiť, proste už to bolo, že videli, že nečudovali by sa, keby sa stalo to najhoršie, keby teraz som nejakou feťačkou na ulici, že boli takí, že by sa nečudovali. A ja som bola tak, a že som strašne ľudí akože prekvapila tým, že vo mne nemali žiadnu nádej už, že to stratili, že proste už dohovárate niekomu 100-krát, aby si niečo, toto proste nechesadí. A že vlastne uvideli to, že som to dokázala a ukázala som všetkým, že viem to. A to je mega. Je to mega. Ja som strašne rada, že sme sa o tom mohli aj porozprávať a že sme teda dali tento dnešný talk aj o našich aktuálnych témach. Ja som to už dlhšie chcela, akože tieto mentálne stračky a moju hevnú milosť nejak načať, ale nevedela som, ako to akože
dať voľno alebo schopiť a to bude taký akože fajn. Tak som rada, že si ma pustila do týchto tém a prečo tu mám otvorenú úplne inú note, ako som mala. To také vtáčiky. To sú čvíry. Vtáčiky. Milujem. No tak, ukončili sme to vtáčikmi. Ďakujem, že si... Už ticho. No. Ďakujem, že si tu bola. Ja ďakujem. Že sme sa mohli porozprávať. Verím, že dáme aj part 4 niekedy. Už zase z úplne iného mindsetu. Teraz ktorých tvojim alebo mojim alebo dokopy. Do keľu, kto dáte ďalšie dve. Ja tiež neviem. Musíme si nájsť ešte niekoho. No nejakú ďalšiu mamičku. Táto sa nás dá. Yes. Dobre, ďakujem tebe, ďakujem vám, čo ste to pozerali alebo počúvali, že to pozeráte a počúvate, že vraj sa majú hovoriť také veci, že nezabudnite dať odber tomuto YouTube kanálu. Ja som prekročila 33 000 odberov na tomto YouTube kanáli, čo sa veľmi teším. Takže teším sa a tak. Naskle.